Inak e, možno by sme si mohli týkať, aby to nebolo také Dobrý deň, lebo nemám rád pán Andrei, Gabo. Čiže Gabo, Kubo, dobre. No a hostia počujem tiež výborné. Hej, celé je to dobré. A mňa no. daj, vieš čo, mňa Vy... daj tichšie. tichšie. Hej, všetci vieme, že budem kričať, tak sa poďme eliminovať to, aby, aby, hej. aby chlap, chápeš, 12. Kľudne ešte menej ma daj kúsok. 1, 2, 1, 2, 1, 2, je to v pohode. Dobre. OK. M vieš čo, mňa daj ešte tiše, daj ma fakt Franky o, o no, pros... Takto som, už takto tícho, som to ešte nemal. No tak ale takto ticho ma ešte nikto nech nechcel mať. <laughs> Dostali sme spoločenskú objednávku, kamarát, čo si myslíš? Iba hlupak to neposluchne. Potom, náhodou potom tu pod ulicami budú davy ľudí. Stále ktorí Stále je dobré, počujem. Budú chcieť občanskú, Keby spra... sedel vedľa mňa. O, občanskú, spravodlivosť. Dobre, urob, mám... mám o, Jediný zvukár, ktorý dáva gestom vedieť, že sme už pripravení. Dobre, zvuk, klapka, 3, 2, 1. Čaute, sme späť, veľmi sa tešíme. Tentokrát dnes máme veľmi špeciálneho, extrémne špeciálneho hostia. Človeka, ktorý, ja už som sa ho dvakrát dneska zlakol lebo som mal dva telefonáty dneska s vami. A je to super Stable. človek. S tebou? My sme si pred sekundou potýkali. A teraz budete vidieť online moju postihnutosť. Ja som mnou si dvakrát už potýkala svokra. Že ale čau, ja som Eva, už nerobíme hlúposti. Vždy mi to vydrží, že hodinu. A potom sklznem naspäť, že dobrý deň teta. A teda. Takže ja sa budem snažiť. No, ale máme tu úžasného hostia, pán Andrej Bán. Ahoj Andrej. Čau. Yes. Ahoj. Čau. No. Mali ste niekedy aj neúžasného hosta? No, Adami tu bol. A nešto čivického? <laughs> Mali sme Adamiho a ten, a nič moc. Ten ani nevíde vlastne. Teraz otvorené dávame von. Či bo, myslíte, že už teraz bude von Adami? Mm, nie, nie, až o mesiac. Tak, OK. Možno nevíde Adami. Nie, nie, nie. Tak toto je vec, ktorú my si s Gabkom platíme a a aj keď nám s tým už pomáhajú ľudia cez internet, aj tak stále si to platíme my. Čiže keď tu je nejaký host, tak je špeciálny a je úžasný. No a teraz tu máme vás. A je to veľmi špecifické, lebo... Diba. Nie som čiže nedám ti hodinu na to aby si sa opravil dám ti jednu sekundu budeme budeme robiť čiarky niekam no lebo dnes ak sa správne chápem Gabo teraz zahrajme sa na tú, tú, tú... na časovú poločku, takže dneska je 8. mája 8. mája a je to nejaký špeciálny deň, ktorý ja som vôbec nevedel, že existuje a volá sa ako, Gabo? Deň víťazstva nad fašizmom. Nad fašistom. Vyhrali sme vtedy... Nad, nad fa fašizmom, nad fašistom ešte nie. Ešte. <laughs> Tam som chystáme. No a to je téma, na ktorú vlastne... Koho lepšieho ako vás? Ako teba. teba. <laughs> a. Tri, dobre. Kedy si sa robila také, že vždy, keď sme <laughs> si potýkali a potom mi zavíkaš, tak sa pol deci bralo. Môžeme, akože, ale ja do toho nejdem takto ráno, kamarát. Ja ešte o 8. večer len začínam. Mám v aute takú srbskú slivovicu z dediny, ktorá sa volá Putinovo, ktorú na juhu Srbska pri kosovskej hranici premenovali miestni ľudia. Neviem, ak sa volala nejaká, neviem, aká srbská dedina, teraz sa volá Putinovo. A tá slivovica sa volá Putinovka. No, Takže okay. prípadne liter, keď sa 20 krát pomýliš po pol deci, tak ten liter stiahneš. <laughs> mám v sebe liter. Ja, ale to on tebe má zabrať. zobrať. Ale... To, je... <laughs> to, je naopak, dobre, ale ja som sa strašne smial, pardon, že e, som ja, kto sa pýta, ale ty si ma pozval ako, že 8. maj. Ty si nevedel, čo je 8. maj? Aha, vedel. Vedel, vedel. Som hra na debile. je len tak, také moje čaro, že ja sa hrám na debile a snažím sa tváriť. Napríklad... Ale my... celkom či to ide inak. Ja, je... je to veľmi, Postavol si na tom kariéru, by sa tali. dalo povedať. Hej, no ale toto, že vlastne my sme vyhrali, ale vlastne sme nevyhrali. Je to strašne zaujímavé. No. Ja už som sa dlho necítil tak neprijemne miestami na ulici, keď vidím ľudí. Dlho som nevidel nálepky zelené v takom hojnom počte, ako za poslednú dobu. Mm. Je, to, je to veľmi zvláštne. Ja som si vždy myslel, že je to... Keď boli oni tu minulý týždeň, pardon my sme 8. mája, takže keď boli tu, keď bolo to prvé kolo, prvé kolo najvyššieho súdu, tak zaplavili stovky tých, ako ja hovorím, ochrancov lesa v centru mesta a sa náramne čudovali, že tu jazdia električky. Ja som bol to oni v lese nemajú. Oni v lese nemajú električky, ale ja, pardon, ja už teda 3 roky za nimi jazdím, aj za tými zelenomikinovými, v rámci iniciatívy zabudnuté Slovensko s priateľmi, ktorú sme vytvorili tesne po marcových voľbách v roku 2016, keď sa dostali do SNS, do národnej rady a vedieme diskusie, ktoré sa volajú otvorene o extrémizme. Je to iniciatíva Zabudnuté Slovensko, boli sme na 20 miestach a skutočne oni jazdili. Jazdili na naše diskusie, najmä v Kešmarku. Neviem, či ste mali možnosť. Ja, ja som od Kešmarku. No, tak v Kešmarku sme mali takú pamäťu, kde... <laughs> A, <laughs> nevidno. Kde... Prišli autobusom. Prišli autobusom s tým logom. Vtedy ešte bolo to logo, taký ten kríž rovnorámený. Potom ho zmenili, lebo chceli, aby ich nepovažovali za fašistov. A obsadili prvých 6 alebo 7 radov v hľadisku. A teraz ja sa pýtam, ako mnohých ľudí, skúste si predstaviť, že vedete diskusiu o extrémizme, neonacizme, fašizme. A v prvých siedmých radách akože sedia títo, tak čo budete robiť? Čo rostovať, rostovať, rostovať ich hodinu a pol. tak rostovať ich. Nie, vážne. Lebo hostia boli nervózni z toho moji. <coughs> Pardon, či už to bola Katka Koščová, alebo doktor Pavel Traubner, neurolog, ktorý sám vlastne prežil na vlastnej koži holokaust. Alebo vladoledecký starosta z Pískeho Hrhová, ktorý sa úspešne venuje v zapojeniu Rómov do života v dedine. No a tak jediné, čo mi napadlo, okrem rostovania, ako je to krásne, irečité slovo, tak bolo, že som prišiel ako moderátor na kraj pódy a som všetkých privítal aj ochrancov lesa, čo som viackrát zdôraznil. S tým, že je to naša diskusia, vy ste tu hostiami a naše vlastne pravidlá sú také, že keď by je niekto z vás, ktokoľvek neslušný alebo vulgárny a jedno, či je v zelenom tričku alebo v civile, tak s ním diskusiu skončíme. To je jedna vec. Nikoho z vás vopred ako nevyhadzujem Ja to už sme si na začiatku vyjasnili. Že... mali ich kto vyhodiť? No, to je to, otázka. Hej, lebo oni sú väčšinou veľkí. E, e, veľký to. <laughs> e, my sme doteraz nemali žiadny fyzický konflikt, ale vyhodili sme u, už nejakých ľudí, ktorí boli neslušní. To sme zvládli my. Naposledy to bolo v Pískej Novej vsi s Michalom Havranom. Jeden miestny pán tam došiel, nebudem opisovať, ale správal sa blbo hlúpo. Tak sme ho vyprevadili von. Ale tu som im prišiel na kraj pódia na začiatku povedať, prečo ich ja sám z rôznych dôvodov, ktoré som štyri z nich menoval, považujem za fašistov alebo za neonacistov. Aby teda sa k tomu chlapci a devčata nevracali počas celej dvojtrhodinovej diskusie. Jasne. Tak si to vypočuli so záujmom. To bola taká hra vždy. Hra nervov, lebo boli tam aj kamery, tak ako tu sú kamery. Nebolo ich síce toľko ako tu, ale boli tam nejaké kamery aj z verejnoprávnej televízie. Čiže všetko, čo by sa tam odohralo, keby nás fyzicky napadli, tak je zaznamenané na kamere. No. To je rozumná poistka. Takže oni si to vypočuli a potom v prvej rade sedel Milan Mazurek a dve hodiny sme s nimi viedli debatu. To len ako na úvod. Konštruktívnu debatu? Konštruktívnu, no. <laughs> to je otázka, ktorá... Ja myslím si, že nikto v tejto krajine nemá ani v zahraničí presnú odpoveď na to, že ako s ľuďmi, ktorí v dnešnom svete sa hlásia k tomu, že podporujú takéto strany, ako je u nás táto partička LSNS. Pretože si myslím, že je to iné ako proti 90. rokom, kedy e, tá neonacistická scéna, skinheadská scéna no. bola jasne definovaná, vyholené hlavy. Mali hudobný žáner. Hudobné žáner. Mali oblečenie. Kapely a tak ďalej. Proste to bola, Naozaj jasne vymedzená subkultúra, čo nehovorím, že dnes to nie je, ale veľká časť tých ľudí sú sú to nahnevaní ľudia, Hej, ktorí to to... z rôznych pre mňa aj pochopiteľných, ale aj nepochopiteľných dôvodov túto stranu volia a nemožno ich podľa mňa všetkých hodiť do jedného vreca, že všetko sú to tí voliči, sú tiež nie. fašisti a neonacisti. Čiže s tými ľuďmi z, mojho, z mojej skúsenosti treba viesť nejaký spoločenský dialog a samozrejme vere, kedy sa ľudia uzatvárajú na Facebooku, čo teda ja sám nie som na Facebooku, ale mi hovoria tí, čo sú, to ste zrejme aj vy, a že sa uzatvárajú do tých názorových skupín alebo bublín, tak inú možnosť ako živý dialog s týmito ľuďmi veľmi nevidím, lebo keby som môj kolega, ktorý spravuje stránku Michal Karako, Facebookovú Zabnuto Slovenska, tak občas im na ich stránky týmto kotlebovcom písal. Uh -huh. A neprebehlo ani pár desiatok sekúnd a ho niekto zablokoval. Čiže oni, ktorí nám vykrikovali no, na tých diskusiách, že vy obmedzujete našu slobodu prejavu a my máme na to ústavné právo a vy a vy a vy, tak oni urobili prvý to isté. Čiže my s ich voličmi alebo s ich sympatizantmi nemôžeme inak ako naživo. No a bohužiaľ, teda ja hovorím, po tomto kežmarku oni prestali jazdiť alebo v malých počtoch jazdia a v Hlohovci tu nedaleko vo Fraštáku sme mali diskusiu, kde som zavolal tiež verejnoprávnu televíziu, že príďte, asi tu budú dnes kotlebovci a neprišli. Tak sa ma potom pýtala sklamaná redaktorka. Alebo, Sľubili redaktor, že, a neprišli. Že, Te nám slúbili fašistov. Čo sa stalo, že neprišli? Ja som im odpovedal, že viete, nie je každý deň nedela. No lenže to je, je to taká dvojsečná zbraň. Toto. Kedy si, No kedysi. Pár rokov dozadu, keď presne prvýkrát kotlebovci v Lesne sa stali naozaj s nimi kotlebovcami, dostali tú silu v cez voľby parlamentné, tak bol, boli, boli argumenty. OK, nejdeme sa s nimi baviť, lebo nejdeme legitimizovať ich stran a celkovo ich existenciu. Nie proste. Ale už vtedy presne to. To neboli už tí fašisti, čo sme mali my. Že bol si hippik, fašista, panka. Bola metalista. to malilinka, níž skupinka. Hey. Ale teraz už to je presne jak No. Nie, nie všetci sú rovnakí. Nie každý je tam debil. Ale to nemám koho iného, alebo hociaka, hociaka z tých 50 výhovoriek prečo, ale stále už padneš do toho. Mm. A keď si medzi týmito felekmi a strašne v sa ti hovoria a chlapci, a sedíš na krč v krčme na pivku a večer si len s nimi, postupne určite sa začne ti do kože podribiť ja, <coughs> ja som tieto veci pochopil už skôr, ako boli tie voľby v marci, pretože <coughs> moja čas mojej rodiny po mame vlastne pochádza z takej silno partizánskej stredoslovenskej obce Čierny balok. Áno. Na Hore Hroní, nad Breznom. Vieš veľmi dobre, keďže si... Mašinka tam je. Tam nedaleko. A na tej mašinke bol zo okolností môj prastarý odec rušňovodičom a za vojny, keď prevážal partizánov, tak ho Nemci chytili a zastrelili v Hronci. Má dodnes pamätnú tabulu. Mal také grécke meno Nikolajdes. Čiže ja som tam vyrastal, my sme tam mali kedysi chalupu, drevenicu, kde som každé leto od narodenia, doslova od narodenia, čo ma viezli na zadnom sedadle v maličkej Fiatke moji rodičia v nejakej vaničke, tak som tam travil a vyrastal som a mám tam veľa známych priateľov. A už keď boli župné voľby, ktoré boli skôr ako tie parlamentné, v ktorých vyhral Marian Kotleba, vlastne stal sa Vansko-Bystrickým županom, tak som tam bol a pýtal som sa tých mojich dlhoročných známych, ktorých poznám, že nie sú to fašisti, extrémisti, nič, sú to proste horehronci. Jeden robil v druhý robil v lese, proste normálni ľudia, normálne rodiny, tak oni volili v tých župných voľbách Kotlebu. Ja som sa ich pýtal na dôvody a ich dôvody boli veľmi zvláštne, bizarné, Napríklad to, že Smer, oni vždy odpovedali lebo, lebo Smer. smer. Tak lebo je to opak, áno, Smer áno, je sa to, tvaria ako je to, je to opak, ale socialisti. Na čo na Slovensku nevieš odpovedať lebo Smer? smer. Povedzme si pravdu. Ale oni odpovedali, že Smer dal, povedzme, vlaky zadarmo. Yep. A my tu vlak nemáme, okrem teda tej úzkorozchodnej železničky. Mm -hmm. Takže my sa cítime dotknutí, dobehnutí, oklamaní, smer dal tie vratky na plyn. Spomínate si na takú... A my vec, tu kuríme drevom. Že, a my tu kuríme drevom. A <laughs> ja im hovorím, no a preto volíte kotlebu. No áno, lebo kotleba, a my tu máme Rómov, a naozaj sú tam tri komunity Rómov, ale nie nejaké problémové pritom. Oni to vidia v televízii. A to sa stalo potom aj v Krúpine, keď boli parlamentné voľby, kde dosiahol kotleba a jeho strana. On tam mal najviac. Najviac, 15,3 čo bola až taká numerológia, Tomi Grigori Mesežníkov, vravel politolog, vo 14.3. vznikol Slovenský štát. Oni mali 15,3. A tam naozaj tá Krupina je maličké mestečko, nie sú tam extra nejaké problémy s nikým, s ničím. Tí mladí ho volili. No volili ho preto, lebo Marian Kotleba tam má svoje zázemie rodinné, odtiaľ tuším jeho mama, tak ho okay. tam ľudia poznajú a jeho rodinu. A po druhé, lebo stále na telefóne tí mladí na Facebooku sledovali stránky z tej nudy a kto mal najzaujímavejšie stránky, tak bola LSNS. Hm. Že mali dobrý marketing social media spravený na to. Ako... Isté, <coughs> ako... ako... nemôžeš mať s, so strachovou politikou dobrý marketing, vole. s tým vyhráš vždy. Keď máš bubákov, tak s nimi vyhráš vždy. 10 tisíc imigrantov vždy bude mať väčší ríč, ako zachránili šteniatko. Vieš, čo myslím? Proste, to je veľmi ľahké byť Takto populisticky super úspešný. No ale ty si sa pýtal, že boli diskusie, či s nimi diskutovať, hovoriť alebo nie. Hej? No skôr že bola to taká fáza na Slovensku, hej, že poďme bola. s nimi nediskutovať. Kiska samozrejme, celé bolo. Parlament sa od nich. Poďme ja sa oceli. s nimi nehrať, le oni, oni zaniknú ako akne. Ale nie, bom, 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 bom. Tu máš ďalší oný pupák. Ja, ja pardon, ja som od začiatku intuitívne, neskôr som to už mal overené, si myslel jednu vec s tými ľuďmi, ako je samotný Marian Kotleba, alebo Mazurek, alebo e, ďalší tí ich... E, stránnici a... Ako to slušne povedať, Čechovia. ten, čo sa k ničomu nemôže vyjadrovať, lebo nikdy nič nebol. E, uhrik. uhrik. No, tak s tými by som ja osobne ako človek, a v tom súhlasím s ľuďmi, ktorí s nimi sa nestretnú a nehovoria, diskutoval za jednej podmienky, že by sa dištancovali, čo by sa nedištancovali od svojich výrokov, postojov, verejných vyjadrení z minulosti, ktoré boli pre mňa jasne neofašistické a neonacistické. To, nesmú, to, jak Marian Kotleva kedy si maširoval v tej gardistickej uniforme, všetky tie znaky, insignie, to sú veci, na ktoré som nezabudol, aj keď on si myslí, že okolie na to zabudlo a tí mladí dnes už to ani nevedia. Čiže s týmito ľuďmi jedine za týchto podmienok, ale s ich voličmi, to je pre mňa dôležitý rozdiel, s tými, ktorých volia od Dobšinej cez, ja neviem, Krupinu, <laughs> po Žiar nad Hronom, alebo od Skalice, keď to tak zoberiem na západe, pri Českej hranici až po Vranov na Toplo, kde sme boli, alebo po Humene, tak sme s nimi diskutovali, s tými ľuďmi. No, A to, často to, hej. boli aj diskusie nepríjemné. Ja som naopak vyzval ľudí v hľadisku, že pýtajte sa a ja budem radšej, keď vaše otázky budú nesúhlasné, nesúhlasné, pretože na čo by som hovoril s ľuďmi, ktorí majú taký istý názor ako ja, nie že by som si ich nevážil, ale väčší zmysel má diskusia pre mňa. Ale tie je otázky by nemali a byť... Nie, no my dávame hneď otázky. Ale tie otázky by nemali byť, a to som sa stále usiloval im hovoriť, vulgárne, neslušné, agresívne. Hej? Jasne. Čiže my tu na Slovensku nevieme, a teraz to sa netýka len kotlebovcov alebo tých, čo sú antifašisti, všeobecne ten model spoločnosti v politike je taký, že my vieme buď diskutovať tvrdo a osobne útočne, uh -huh. alebo meko, ale v tom prípade sme defenzívni, slabí. To je aj model, ktorý ja vidím v zahraničnej žurnalistike napríklad, že tí moderátori staníc ako BBC alebo Deutsche Welle, bol taký veľmi slavný reporter, myslím, že už nežije, alebo moderátor tým Sebastian, tá jeho relácia sa volá Konflikt Zone, kde mal hostia napríklad medzi inými ministra zahraničných vecí nášho Miroslava Lajčaka. A on ho naozaj, ako sa hovorí, griloval tvrdými, tvrdými otázkami, ale bol slušný, korektný. No jasne. Čiže toto sa usilujem ukázať aj im a tiež sa usilujem ukázať tým voličom Kotlebu, že ja ich nechcem ľudsky ponižovať. Ja sa nechcem vysmievať z toho, že ako sa kto vyjadruje, alebo že nevie vysloviť R. Marian Kotleba. To sú veci, ktoré mne osobne nesedia. Aj preto, lebo sám som kedysi ako dieťa mal, e, sam som mal vlastne rečovú vadu a myslím si, že to, že niekto nevie vysloviť R nie je jeho morálny osobnostný deficit, ale je to proste rečová vada, z ktorej je hlúpe sa jednoducho vysmievať. Čiže ja ako tým, čo robím a tým, čo sa usilujem už 3 roky, mám určite aj nepraníkov v tom spektre, ktorí sú odporcovia, kotlebovcov, lebo viem, že na Facebooku a na internete sú rôzne zábavné stránky, najznámejšia je asi Zomrieska, mm -hmm ktoré si jednoducho robia srandu z toho. E, ja sa na mnohých veciach aj tam zasmejem, ale keď to presiahne takú tú hranicu, že to je výsmešné, výsmešné, ľudsky, výsmešné, tak ja sa nezasmejem, mne je to skôr ľúto a mne je to skôr trapné, ale opäť by som nezakazoval, lebo iní ľudia mi hovoria, že tí mladí tínedžeri alebo vôbec mladí ľudia práve cez tieto stránky vidia, to sú kotlebovci, že, že by to jednoducho nevideli. To som mal aj minulé diskusiu s jedným kamarátom, ktorý ako dlhé roky túto scénu sleduje. Čiže e, nehovorím to s tým, že mám nárok na svoju vlastnú absolútnu pravdu. Skôr s priateľmi naozaj robíme tie diskusie, budeme v tom aj ďalej pokračovať. Teraz sme si dali pauzu a už vyskočili ich preferencie na 12%. <laughs> takže... <laughs> takže tak teraz post Bellum teraz rozbehlo no. po Slovensku o obrázky. Áno, hej, sa teda Sandra, Sandra bež, be, Beha po Slovensku. Oni robia krásne pozrieť? veci. Aj iná organizácia, Living Memory, ktorý ano. robia v rámci Bratislavy a západného Slovenska, Lubomorbachera a jeho kolegovia, sú tu tieto iniciatívy, len z môjho pohľadu je nás, je, nás jedenast, je nás málo, pretože eh, to nie je o tom, že, že my v rámci občianskej spoločnosti nahradíme nejakú systematickú prácu štátu štát na to rezignoval v tom smere, že štát si myslí, že keď bude organizovať školské výpravy do koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau v Polsku, alebo tu do Serede, a čo najviac ľudí tam zoberie, podľa možnosti to dá ako eurofondový grantový projekt e cestovnej kancelárii, čo sme minule v denníku N písali, čo je strašné, mm -hmm. akože cestovka, dostala 200 tisíc na organizovanie zájazdov detí a nemá s tým do, žiadne skúsenosti do Osvienčimu, tak si myslia, že tým sa vlastne výchova a boj, boj s extrémnym, ja si myslím, že nie je to boj, je to výchova, tým sa vlastne práca, formovanie mladých ľudí skončí, ono to tak nie je a my nemôžeme nahradiť Living Memory alebo Postbellum alebo Zabudnuté Slovensko, nemôžeme nahradiť systematické fungovanie a pôsobenie štátu, najmä v školstve, ale nielen v školstve, to je proste v rodinách. My to všetko zvalujeme na školy, že tie školy nevychovávajú ľudí, ale oni už prichádzajú, prichádzajú takto vyformovaní z rodín. Môžem ešte jeden príbeh, nech, že by som vám nechcel dať priestor na otázky, Nie, jesne, ale jesne, jesne, jesne. v Bardiove sme mali túto diskusiu v rámci jednej synagógy, ktorá je opravená fantastický komplex. A vojdu oni do synagógy? sa s tým povedal? No nie, my sme to mali so školákmi, to ah, boli okay, stredoškoláci. Aha. A v tej synagógy bolo asi 120 stredoškolákov a my, a bol tam taký chalan, sedel možno v druhej, tretej rade, bolo to nahraté na video v červenom svetri. A ten po premietnutí filmu Cesta Magdaleny Robinsonovej od uh, filmového filmového režisera Mareka Šulíka, mm -hmm. ktorý je príbehom fotografky, ktorá vlastne prežila koncentračný tábor a s ťažkými zdravotnými následkami, tak sa prihlásil do diskusie a m, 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 áno, nech sa páči, že ja neverím, že bol holokaust. A áno, to som videl, to bolo A okay. ja sa pýtam, že ako sa voláš? On, že Adam. A ja mu hovorím, že to je pekné biblické meno. On mi hovorí, že nevysmievajte sa mi, ja, že Adam, preboha, však to hovorím vážne. Adam je pekné biblické meno, od Adama je všetko, nie? Tak prečo si myslíš, lebo on mal evidentne strach, že keď povie, neverím, že bol holokaust, že spáchal trestný popierania. A my, čo sme tam boli aj s pani Evičkou Mosnákovou, aj s Medlin Vatkerty, ktorá pripravuje knihu listov, ktoré písali za vojny ľudia Jozefovi Tisovi, to bude vynimočná vec. A bol tam aj s nami host vtedy ešte vlastne riaditeľ nadácie Zastame korupciu, dnes politik Palisibila, aj Vladoledecký. Tak my sme sa ho naozaj úprimne pýtali, prečo si myslí, že nebol, keď aj táto pani vo filme, ale aj naši hostia na vlastnej koži zažili závojný holokav, zažili vlastne rasové prenasledovanie. No a on, že číta knihy historikov, ktorým verí, najznámejší je ten jeden britský, teraz nespomínam na jeho meno. A že on si myslí, no, že... No, dostal aj basu. No. no. A prečo to hovorím? Lebo, lebo uh, keď to bolo nahraté na video, tak keď sme odmysleli celú hodinu a pol, či koľko trvajúcu diskusiu, bolo to na stránke týždňa, tak to malo možno pár tisíc videní, pár desiatok lajkov, ale potom, keď práve ten jeden z nás, Pali Sibila, tých asi 8 alebo koľko minút vystrihol a teraz nedávno, keď bol... Medzinárodný deň spomienky alebo obeti holokaustu, tak zverejnil to video s tým Adamom, tak to malo v okamžiku 150 alebo 200 tisíc no, videní jestli. a stúpalo to. Vy ste to videli ano. tiež. No ale kým, tam sa stalo to, že čo spôsobuje vlastne internet a čo spôsobujú veci vytrhnuté z kontextu, že jemu množstvo ľudí na to písalo alebo reagovalo aj takých, ktorí Adama podporovali, ale najviac takých, ktorí s ním nesúhlasili, ale nielen, že nesúhlasili, ale aj útočili na neho alebo na jeho blízkych. Tak ono ten ad hominem útok je jedna z najrýchlejších vecí, ako zničiť no, oponenta. Ale, to, to, to neviedlo ku zničeniu oponenta, ale viedlo to k tomu, že ten Adam o pár dní zverejnil takto v obývačke, ak sme teraz u teba nahraté video, samozrejme menej profesionálne, kde hovorí, že čo sa stalo, že on bol na takej diskusii a z tej diskusie... Po, neviem, jeden neviem, 1,5 roku bol zverejnený krátky výsek bez kontextu a že on teda na základe reakcií, ktoré zaznamenal, ktoré boli aj na neho útočné a hominem, ako hovoríš, emocionálne, tak je ešte viac utvrdený v tom, že holokaus nebol. Oh, no a to nevyšlo. To aj. veľmi nevyšlo. Ja som sa potom spojil s jeho bývalou pani učiteľkou triednou na tej strednej škole, ktorá vravela, že on už neštuduje teda Adam na škole a že je mimo, ale že s ním sa jednoducho nedal vieš, dialog, jeho sa nedalo názormi ovplyvniť. No a to je jednoducho skupina ľudí, je to veľmi ktorých, zek. je dosť, ktorých je dosť. S, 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 ktorými dialog nie je možný. Tak ako jeden oblastný šéf LSNS v Žiari nad Hronom, ktorý bol na našej diskusii, kde bola Zuzana Kronerová a ďalší hostia. Že to je smutné. Nie si len zo Žiaru nad Hronom, ešte si je fašista <laughs> zo Žiaru nad Hronom. Jesus no a on robil v Vladomierskej vieske, čo je taká dedinka, kde žil Vladimír Mečiara, kde žije áno. jeho brat pokiaľ viem, dodnes Milana Mečera. Tento človek robil, to tiež neuveríte, to je realita, ktorú si nevymyslíte, robil v takej prevádzke, kde sa plnili plynové bomby. Čiže okay. človek, ktorý popiera holoka, vlastne plnil plyn. A došli sme tam za ním s jedným kolegom filmárom a začali sme s ním hovoriť a on potom vlastne po chvíľke, ja mu hovorím, že viete, čo, to, čo mi hovoríte, sú strašné hlúposti a mňa sa to osobne dotýkalo, lebo z mojej ľudí, teda z mojej vlastnej rodiny zahynulo veľa ľudí, počas holokaustu z mojej židovskej časti rodiny, mu hovorím. A on sa tak pozrel na mňa a sa spýtal, ako to vieť, že moment, asi si nerozumieme, čo ako, ako viem. No, že ako viete, že zahynuli závojní v koncentrákoch. No, že moment, asi si stále nerozumieme, no zahynuli v koncentrákoch. No, ale ako to viete? Tak to bola taká, tak potom som v úžase hovoril, no tak Nevrátili sa, som si, myslel, a na že som si myslel, že tým sa to skončí. A on sa naozaj, ten pán usmial a povedal s plnou vážnosťou, možno nie, ale silne pochybujem, že by bol natoľko vtipný, e, s plnou vážnosťou hovorí, že čo ak odišli z koncentráku a vám to nedali vedieť. No mm. a nie na no to je celá konšpiračná no. teória, oni ich zaniesli do Izraela a tam sa založil sa Izrael. Hej. Nikto nezomrel v koncentračnom tábore ale to bol, normálne to bol false flag operation, hmm. aby my sme si mysleli, ale oni všetci išli do Izraela a tam v bezpečí žili. No, ja som v tej chvíli si v zlomku sekundy v hlave zvážil dve veci. Buď mu jednu vylepím, takže sa otočí dvakrát na opätkoch, alebo odídem. Bez toho, aby som čokoľvek k tomu dodal. Lebo tam sa, ja to hovorím preto, lebo tam sa diskusia skončila. Hej, tam... Ja tiež nie som natoľko hlúpy a naivný, aby som si myslel, že s každým sa dá diskutovať. Tak som sa otočil a sme šli preč. Pretože tu sa nedá ďalej diskutovať. Hej? To ako sú limity, na ktoré narazíš a... To je celkom problém. Ja častokrát napríklad, ja dosť neviem prečo, a tak to vychádza, rob, robím si srandu s uh, anti antivaxerov a, uh, uh, z takýchto záležitostí. A tam je jeden z najkrajších argumentov odzbrojujúcich, je, že hoci čo ty napíšeš, tak oni povedia, a ah, nevieš, naozaj nevieš. nevieš, o, nevieš o, čo, je. Nevieš ukujú. naozaj. Ty si myslíš, že vieš pravdu, ale ja viem lepšiu pravdu. A v tom momente nemáš čo, lebo ty povieš čo, nie, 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 počkaj, ty si myslíš, že ty vieš, že ja mám a ty vieš, ale nie, ty vieš, ja viem, ale ja mám ešte väčšiu pravdu. A to sa môžeš takto preštievať. No do kto má, má, má väčšiu pravdu. Jeden je... z vrcholných výkonov v tomto smere nedávno určite podal Štefana no, A v rámci kampane, ktorý na prirodzenú otázku, kde je tých 10 tisíc migrantov... Keď to vidíte, čo mu dávali aj to jeho konkurenti v kampani, aj tí moderátori v diskusiách, tak odpovedal, že, že však vy si to zistíte. A neuznal výsledky volieb, lebo neboli ešte spočítané všetky hlasy, tak ja hovorím, že dodnes neuznáva pán Harabin, lebo je len 100% hlasov spočítaných, on ešte čaká. On tak krásne vtedy z toho novinára odfajčil, to bolo neuveriteľné. Pán Harab, vy ste povedali, že vyhráte voľby. No, ale som nepovedal, ktoré. Hej, hej nie tieto, to tý je budúce, no. Čiže tie budúce ste mysleli? Áno. Vy ste ma nepochopili. On... A dovi A vtedy vypol všetkých. Ale ne, ťažko bojovať povedať. v takým proste, akože, dobre, hovoríme bojovať, ale nemyslíme naozaj bojovať, aj keď ja možno, hej. Ale je to strašne ťažké, pokiaľ ty chceš byť korektný a nepoužívať ne, ne, ne e, mrzké zbrane v, v dialogu a ten druhý ťa vie takto vraždiť. Čo s tým? Aká je hranica, kedy sa, že OK, vieš čo, idem si aj vymýšľať aj ja. Ja si myslím, že s ľuďmi, ktorí evidentne, evidentne klamú a vymýšľajú si, nemá zmysel viesť nejakú diskusiu. Tak potom si treba vymyšľať aj mysl. my? Pome normálne, že rozhovor <laughs> s Harabinom, že nie, ale vy ste nie je. boli siedmi. Ale vidieť, že ako ho pre... Mm -hmm. Ako siedmi, však tretí som skončil. Aha, no. čiže ste tretí? Však ste vyhrali. O, nie, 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 o, vyhral som. OK, teraz mi došla správa, ste v 8. Nie, ste... to sú ľudia, ktorí aj na to, keby ste povedali, že Zem obieha okolo Slnka a Mesiac okolo Zeme, tak povedia, že ktorý zákon Národnej rady o tom hovorí. No, okay. no jasne, akože. Ale to tá už... je Zem plocha. Tak... Ale toto už napríklad pripisujem z časti tomu, že si zlý človek a z časti je to aj profesionálna deformácia. Pokiaľ tak dlho sa pohybuješ v šedej zóne, tak reálne už začínaš, už, už, už rozmýšľaš tým, že zákon to nedovoluje, alebo po, akože všetko, čo nie je zakázané, je povolené. A v tejto hranici stačí, že párkrát prekročíš a urobíš zo pár šedých kšeftov a už je to, že á, vlastne je to tak. Ja si myslím, že odpoveďou na to nie je to správanie ľudí, ako je Harabín, ale odpoveďou je to, prečo ich toľko ľudí podporuje. A podľa mňa jedna z hlavných odpovedí na tú otázku je tá, že oni v tých ľuďoch vidia poprvé záruku nejakého líderstva, vodcovstva, v mysle, že vyriešia ich mizernú životnú situáciu, ich s prepačením posraté životy yep. tí ľudia, keď budú pri moci. A po druhé, že s tými ľuďmi je to aspoň zábavné. To ja, ktorý jazdím ako novinár naozaj od východu po západ a rozprávam sa s ľuďmi aj s voličmi Harabina alebo Kotlebu, tak hovoria, že tí ostatní sú pre nich nudní. <kým> Ešte možno ten, jak sa volá, ten multiotecko Borisko Kolár. Kolár a že ešte tí sú zábavní, lebo keď chrlia niekde na Facebooku vo videu nejaké svoje Ej, no. útoky voči migrantom, tak je to zábavné. Ale to je kombinácia zábavnosti a vocovstva, ktorá oslovuje presne tento typ voličov, ktorí podľa mňa tých 10 rokov prítomnosti a nástupu sociálnych sietí, najmä v Facebooku, tak tieto veci len umocnili. Áno, áno. Takže to, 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 je, to je veľmi jasné. Um. Lenže... Podľa mňa tam by stačilo len urobiť, Akože tým ľuďom úplne stačí povedať, že odrbáva vás. Od, to je celé, čo sa deje. Pozri, toto video a urobi... Akože vieš, čo myslím? Ja osobne, na mňa najviac fungujú, aj keď presne sú tieto hoaxy tak, strašne milujem uh, uh, rozborku. Normálna rozborka. Ide video a tuže že stop. Toto hovorí preto, aby sa zapáčil s vás desiatým tebe a tebe a tebe. Ďalšia veta. Toto je cieľená vec na to, čo povie o týždeň. To sa to ale vyd. nerobí. Vieš, akože... M, Takéto veci to nikto nerobí. To je lebo možno takto trošku je, diera internetového trhu. Ty ako obyčajný tento občan ale je, len vnímaš, <coughs> ale za tým je celý krásny tým, ktorý proste sú to cielené odrby. Ale sú tu ľudia, ktorí dekodujú týchto konšpirátorov, sú tu stránky ako no, konšpirátori, samozrejme. ktorí tieto veci robia, takže... Áno, to ale majú, stále majú ešte taký malý výtlak, akože však aj Jakub Pohleno, mladý cynik, ahoj, pozdravujem ťa, chodí po Slovensku a tiež sa takto baví, ale akože stále sú tam, nie sú tam také účasti, ako, no aj keď neviem vlastne. No ja si myslím, že v tomto jediný, kto robí nejakú robotu, ktorá má aj nejaký dosah, taký cieľený Jano Gorduli s ťažkým týždňom, a ten naozaj vie veľmi pravou, <laughs> smiešnou, akože cestou he? vysvetliť veci uh, takýto, um, týchto ľudí, čo dávajú von. To je to. Ale toto to je naozaj, že toto by to možno bola aj trošku cesta, že rozoberať tie... Tak ale normálne, je popularizátor vedy, vieš, aký je Bill Nye, mh. alebo títo páni, tak treba popularizátora bullshitu. Niekoho <laughs> bullshitman, hrdina, ktorý príde a nie, hlopost. <laughs> a poďme to rozoberať, no. Ale vidíš, tak máme zase nápad na ďalší formát, môžeme sa venovať rozoberaniu videí. No ja jasne, po chcel... nás chceli zbiť, jasné, určite. Do, ja do som vždycky to chcel povedal. parodovať Minia Mazureka. Ja podľa mňa vyzerám, akože keby som si dal niečo zelené na seba, tak ja vyzerám ako, že som od nich. A vždy som chcel robiť z tých jeho prejavov, si trošku srandu. Aký on má prejav? On má jeden prejav. Ako... nespoločenský. Kedy, kedy si, bol, taký politik, že Jan Lúb, tak vy si to ah, nepamätáte. No... Ja, ja si pamätám. Ten mal robotne. na takéto uh, veci repliku No Cement. <laughs> Kelňa. No ale vy ste vlastne strašne, vy ste začali ako fotograf. Ja, je to, je, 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 ty. Aú, Čtvrtý poldecak. Ty si začal ako fotograf. Uh -huh. Je to pravda? Je to pravda, aspoň niečo v tomto svete je pravdou. <laughs> A bolo to ako, ako dávno? Ja, no, 33 rokov, tak zhruba v 86. Ale pre mňa zásadnou vecou bol rok 92, keď som začal robiť pre české časopisy. Vtedy ešte bolo Československo, ktoré sa rozpadlo v roku 92 na dve, na dve časti, na Českú republiku a na Slovensko. Ja som vlastne robil až do roku 2001, to znamená tých 9 rokov pre české médiá, časopisy Reflex alebo predtým ešte Mladý sviet. A výhoda bola, že vere, pred internetom, dokonca nebudete veriť, ale vtedy sa vyrábali fotografie v minilaboch a z filmu, že človek fotografoval na film. To je taký pás, neviem, či ste to videli. To teraz ale ja, som to celkom zažil. To ja som to zažil. No, a človek si to sám aj vyvolával, keď to boli čierno biele negatívy a mal som tmavú komoru. A ja som. Alebo v minilabe mi to skenovali a predstavte si, že ja som vytlačené fotky nosil tu nedaleko na autobusovú stanicu šoferovi linky do Prahy a z Reflexu aj z Mladiaku sme mali tzv. poslička. Jasne. A ten čakal na nádraží Florence v Prahe o 4,5 hodiny. A ja som dal tomu šoferovi 20, 20 korún a proste mu doručil kontraband fotografií zo Slovenska. No a ja som vlastne vtedy začal intenzívne cestovať aj po Slovensku, aj po zahraničí, tie české časopisy, za čo som im veľmi vďačný. To cestovanie podporovali, mal som skvelých kolegov, za všetkých spomeniem Jana Šibika, ktorý má dneska v Českej televízii takú reláciu o tom, o tom, ako sa fotografujú mesta a má kurzik veľmi navštevované fotografie, ale človek, ktorý naozaj systematicky pokrýval vojnové konflikty a veľa som sa vlastne pri nich naučil. Čiže späť k tvojej otázke niekedy od roku 92-91. No a vojnový fotograf, to ma absolútne hrozne zaujíma. Chcem vedieť všetko. <laughs> Marian Jaslovský, keď ešte robil SME, tak napísal taký rozhovor so mnou, ktorý mal v titulku, že po vojnovi. To to ja som to často spomínal, že áno, bol som aj priamo v tých konfliktoch na tej prvej línii, ale sú ľudia, ktorí to robia oveľa systematickejšie a lepšie ako ja. Mňa skôr začalo zaujímať, tak v roku 1999, keď bola vojna v Kosove, čo som aj založil s priateľmi človeka vo ohrození, mňa skôr začalo zaujímať, ako sa tie krajiny vyrovnávajú vtedy, keď už sa skončí vojna s tou situáciou a tí ľudia, Aha. čo tam žijú. Či, čiže vtedy, keď už aj štáby televízne odišli, novinári odišli, fotografi, ako také karavany ťahli z jedného konfliktu do druhého, keď bol horúci. A mňa vtedy zaujímalo, keď aj na tých ľudí dolahlo to, že čo vlastne prežili a ich príbuzní boli zavraždení a ich identifikujú a opravujú si domy. Čiže mňa naozaj, ako, to máš ako prístup, že sú ľudia, ktorí sú novinári, ktorí robia tie aktuálne správy v zmysle, že tie hot news. Jasne. A potom sú takí tí, ktorí robia príbehy, tie feature alebo story, alebo robia dokument, tak ja sa skôr identifikujem s tým druhým. A čiže jazdím do konfliktných zón, vydal som aj knihu Na juh od raja, ktorá zaznamenáva 25 rokov v 25 krajinách od Afganistanu podľa ABCD až po Ukrajinu. Ale je to skôr, alebo najmä sú to krajiny a tie situácie po vojne, po konflikte, napríklad na Kaukaz do Gruzínska. Som jazdil aj počas vojny s Ruskom, som tam bol v roku 2008, 8, -8 pekné neonasistické číslo, kedy sa začali Olympijské hry v roku 2008, tak zároveň sa začala invázia, invázia vlastne ruských vojsk cez Kaukaz do Gruzínska. To bol, to, to, bol, to bol konflikt voli alebo o Severné Osecko ale jazdil som tam nespočetne krát aj potom a mal som také príbehy ľudí, ktorí 20 rokov v tom čase, 20 rokov alebo 15 rokov, dnes už 25 rokov, žili vyhnaní zo svojich domovov z Abcházka, z Južného Osecka, Gruzinci. Bolo ich vtedy 250 tisíc a oni žili v rozpadnutých školách, kolchozoch, dokonca kúpeloch. Mhm. Zastali na v 20. rokoch vybudované luxusné kúpele z Kaltubo, v centrálnom Gruzínsku, kde jazdili špeciálne vlakové spoje z Moskvy, obrovské mramorové komplexy palácov, tak tie zostali po občianskej vojne v 93. 4 v Gruzínsku boli vyrabované a tam tí Gruzinci nasťahovali tých ľudí, ktorých domov pritom bol 100-200 kilometrov odtiaľ a sa tam nemohli vrátiť, Aha, lebo do Abcházka, do do južného Osecka sa vrátiť nemôžu. No a tí ľudia tak žili zabudnutí, zabudnutí vládou, miestnou, zabudnutí medzinárodným spoločenstvom, lebo medzi tým boli nové konflikty, migračná kríza, Grécko, ja neviem, Turecko a tak ďalej, Sýria, Irak. A tí ľudia mi aj povedali vetu, na ktorú nikdy nezabudnem, a to bol aj titulok mojej veľkej reportáže, že žijeme horšie ako mŕtvi. V tom zmysle, že oni naozaj si pripadali, že za tých 20 eur alebo dolárov, ktoré dostanú od štátu na mesiac na osobu, si môžu akurát tak reálne kúpiť jeden chlieb denne, čo bola teda hodnota toho ich príspevku, je to hrozné. A vždy v každej rodine z pravidla obvykle bol nejaký muž, ktorý chodil na stavby aj do Ruska a posielal tej rodine domov vlastne peniaze. Tí ľudia tak žijú dodnes. Ja som tam bol minulý rok s filmovým režisérom Jarom Vojtekom, s ktorým pripravujeme už 3 roky film, ktorý by mal mať tento rok premiéru, veľký 90-minútový dokumentárny film. A som ich navštívil opäť a oni tam naozaj žijú, už druhá, tretia generácia vyrasta po tých 25 rokoch. Čiže späť k tej otázke, vojna je nesmierne dôležitá, aby ju médiá zaznamenali, ale čo je tiež dôležité a na čo sa zabúda, čomu sa snažím ja sa venovať, alebo venovať je tá situácia tých ľudí po vojne. O tom teraz Ben Anderson, neviem, či poznáte. No meno len, ale ja ho nepoznám osobne. No. <síđer> <síž> Ináč poznáte, tiež ti, že Poznáš Ben Anderson, teraz môj naj nový, obľúbený z Vice, pre Vice robí, pre americky. a on má v zameranie Irak, Afganistan a vlastne to, ako sa to tam spackalo a tiež vlastne toto po, ako oni odchádzajú, ako to je nezorganizované, ako tam vlastne ešte stále nie je, nie je tá infraštruktúra. Mhm. Teraz no. aj v humore toto deje, nie mhm. na Netflixe je veľký dokument o tých komikoch vo vojnových oblastiach. Aha, to som ešte nevidel, musím sa Ani prihľať. ja som to ešte nevidel inéte, ale... Hej, ale je to chalan, ktorý chodí robiť stand-up do vojnových oblastí mhm. alebo, alebo mapujú scénu humoru fakt, že tam, kde sa bojuje, tak, že ako to funguje. Lebo ľudia sa musia smiať stále, ale... Je to zaujímavé. Ja musím sa priznať, že tento balkán a ste, riešil si e, hlavný balkán, alebo. E... No, ja o balkáne teraz pripravujem druhú textovú knihu pre vydavateľstvo Absint. Prvú, ktorú som napísal pre nich, je vlastne vôbec prvá kniha pre Absint o Slovensku. To je také skvelé malé vydavateľstvo, ktoré vzniklo v roku 2015 a začalo s vydávaním reportážnej literatúry ľudí ako je Richard Kuštinský alebo Svetlana Alexievič. No a ich prvá knižka o Slovensku bola zo okolností, tá moja sa volá Slona zemplíne a teraz pripravujem o západnom Balkáne, čo je oblasť, kde bola kedysi Jugoslávia, krajina v mnohom podobná bývalému Československu, až na to, že ľudia či už v Srbsku, Chorvátsku, Kosove alebo Bosne. My vždy so závisťou vraveli, že vy ste sa vlastne rozdeli bez bojov na rozdiel od nás. Takže áno, jazdím na Balkán v Kosove, som bol, už to nepočítam, vyše 60 krát, ale tak už som to prestal počítať aj teraz nedávno. Som tam bol, ale nerobím len Balkán, veľa som sa venoval. <tosť> to už, vás poznajú na, to už ťa poznajú na benzínkach. <tosť> na benzínkach už ma poznajú. Zase je to ten človek. To. <tosť> uh, hej, hej. Benzinky tam inak po vojne tesne uh, takú sieť čerpacích stanic v Kosove mal dnešný kosovský prezident Hašim Tači. Okay. Čo je zaujímavá figura. Ale neviem, či sa chceš aj tak viac do hĺbky tomu venovať. Kľudne, úplne hocičo. No a to Kosovo, prečo, prečo najviac asi do Kosova, tak veľmi stručne sa budem usilovať odpovedať, lebo som to sledoval intenzívne za vojny. S kolegami, priateľmi z človeka v Orození sme tam opravovali školu v takej dedinke na západe, ktorú navštevovali kedysi, čo, čo sa nám veľmi páčilo, aj Albánci, aj Srbi, to bola spoločná dedina, kde žili. Albánci boli v prevažnej miere katolíci, čo sa málo vie na Slovensku, lebo my keď tu počujeme Albáneč, tak si hneď predstavujeme Moslima, čo nie je nič proti ničomu, len to konštatujem, mm. že na západe žijú katolíci. A za vojny boli vyhnaní z tej dediny Albánci. Ku koncu vojny v júni 1999 sa vrátili Albánci a zase vyhnali tí Albánci, čo boli predtým vyhnaní, vyhnali Srbov. No a tá škola jednoducho dnes je navštevovaná albánskymi deťmi. My sme to robili, pokiaľ viem, ako jediný projekt, čo bol v tom čase zo Slovenska. No a napríklad len takú maličko spoviem, že vtedy ešte neboli nejaké vládne finančné podpory pre mimovládky, ktoré niečo robili. Nebol nejaký program, ale predsa len som išiel za místom zahraničných vecí, ktorý na koncerte v centre Bratislavy, kde vystúpila Jana Kiršner na našom koncerte pre Kosovo, alebo neviem, Richard Miller, alebo Marian Varga, tak minister zahraničia vtedy slúbil, že to podporí a bol som za ním a on mi hovoril takú vetu kúzelnú, že tá škola nie je multietnická. Ja mu hovorím, že no ale koľko z 500 zničených škôl v dnešnom Kosove je multietnických. On, že ani jedna, ja, že správne. No a ja mu hovorím, že viete, že škola nie je pre Albáncov, škola nie je pre Srbov, škola nie je pre Romov, škola je pre deti. Ale dobre, ok. Takže... Do Kosova som sa vracal z počiatku s priateľmi, kolegami kvôli oprave školy, potom aj s filmárom Ďurom Johanidesom, publicistom Eugenom Gindlom, ktorí pripravovali film. A vraciam sa tam teraz eh, aj kvôli knihe, ktorú som videl v roku 2008. Vracam sa tam teraz kvôli ďalšej knihe a to Kosovo je pre mňa fascinujúce. Tam sa naozaj stretáva kresťanstvo s islamom, srbský živel s albánským, ktoré sú odveky vzájomne nepriateľské Ani a sa nelúbia, veľmi. nelúbia sa veľmi. A ten Hashim Tači ako jedna z figúr v Kosove veľa vecí pre mňa osobne zosobňuje a ten človek, o ktorom sa svojho času aj na Slovensku písalo, podľa mojich vedomostí nepresne, že bol za obchodovaním s orgánmi, s e, ľudskými orgánmi, ktoré boli odobraté väzňom. Nič také mu zatiaľ nebolo a bolo to naozaj vyšetrované aj na severe Albánska preukázané, ale Veľmi dôverne viem, že americké spravodajské služby ho zaraďovali medzi tzv. Drenickú skupinu. Drenica je oblasť v centrálnom Kosove, po albansky sa to povie Skenderaj, kde operovala skupina, ktorá obchodovala e, so zbraniami, s e, drogami a tak ďalej. A zároveň to bol jeden z veliteľov kosovskej oslobodzovacej armády a zároveň je to dnes prezident tejto krajiny, ktorú my neuznávame, ale... Väčšina krajín aj v Európskej únii, aj vo, vo svete ju uznáva. A je to veľmi problematická postava, a ktorá je dnes ale ten miernejší z tých dvoch predstaviteľov Kosova, lebo tam je ešte problematickejšia figúra, to je súčasný premiér tejto krajiny Ramu Žaradinaj, ktorého hm, tiež, tiež poznám z čas vojny, keď som ho videl na jednej oslave UČK, tesne po vojne to bolo a prišiel na obrovskom čiernom Mercedese starom, inak krajinou s najväčším počtom starých rozeganých čiernych Mercedesov je Albánsko. Dokonca minister Albánsky v minulosti, keď išiel na návštevu do Grecka, tak ho zadržali na hranici grecky pohraničári alebo colníci, lebo zistili, že ide na kradnutom Mercedese. No a tento Rámu Žaradinaj prišiel naozaj na obrovskom Mercedese, čiernom, starom nejakom, neviem, kokátke, 500, 600. A namiesto ešpz mal takú bielu cedulku vpredu, vzadu, kde mal napísané rukou čierne písmeno na Haradinaj. To oh. stačilo. A mal vizitku, kde nemal nič iné, len Haradinaj. No a bol zbytý, tak som sa ho pýtal, akože čo sa mu stalo. A on hovoril, že mal konflikt s ruskými vojakmi, lebo Rusi vtedy tiež boli ešte v Kosove, to bolo tesne po vojne, jednotky KFOR spoločne s Rusmi. A tí strážili také, také strategické miesto, kde bol pri náletoch na to zasiahnutý most pri meste Klina, bol most, okay. oni tam strážili tú cestu. Išiel okolo Haradinaj a ruský vojak ho vyzval na kontrolu a on sa nepodvolil a začal konflikt a ho napadli a bol strašne hrdý na to, že bol zbytý ruskými vojakmi, lebo zase pre Albancov sú podobne ako Srbi, tak sú aj Rusi nepriatli. A prečo to spomínam? Lebo ten Haradina je dnes predstaviteľ krajiny, ktorá zaviedla, podľa mňa, hrozné, absurdné a nepriateľné, clá clána výrobky zo Srbska. Okay. Lebo oni sa tak vzájomne šperkujú, hej, tie dve hej, krajiny hej. sa vedia dobre provokovať, lebo vlastne Kosovo by si chcelo urovnať vzťahy zo so Srbskom, ale proste robia tieto psie kusy. A zároveň tvrdo odmieta Hradina aj akékoľvek kompromisy voči Srbsku, ktoré práve ten Hašim Tači chce v tom zmysle, že by sa urovnali vzťahy napríklad tým, že na severe Kosova, kde žije srbská komunita, takmer bezvýhradne len Srby, tak tá časť by bola pričlenená ku Srbsku a zase na juhu Srbska žije albánska komunita, to sa volá tzv. údolie Preševa. A ty by zase boli pričlenené. Ja viem, ono to znie hrozne, lebo akékoľvek hýbanie hraníc na Balkáne by spustilo okamžite masovú reakciu aj možno v Bosne alebo Macedónsku, ale... To Kosovo, aby som sa vrátil k tomu, tak je plné veľmi problematických a zároveň veľmi zaujímavých pre mňa ako reportéra, fotografa, figúr a príbehov. No a určite veľká časť tých príbehov bude aj v tej knihe. Hm. Musí, to byť veľ... Musí to byť super zaujímavé. Mali ste na škále od 1. Jedna... Mal si. Aaaaaah! Ja, sa ja už možno na to rezignujem, ale. <súdňujem> No, no, na skále od na, na škále od 1 do miliarda, ako veľmi je strach faktor. Uh -huh. A ako veľmi je faktor zrazu profesionalita? No, že som tu, idem aby robiť mi to bolo robocu. jasné. Tá jednotka znamená, že málo? Ano, a ano. Milión znamená, že veľa? Áno. Tak e, strach by som tak videl, že tak 800 tisíc. Pretože kto hovorí, že strach nemá, alebo že strach nie je dôležitý, tak z mojej skúsenosti nehovorí pravdu. Alebo je príliš hlúpy, aby si vedel, čoho sa bať. A v jednom skvelom filme, ktorý sa volá War Photographer, ktorý natočil Christian Frey, švajčarský filmár, a je o Jimovi Nachtveovi, americkom vojnovom fotografovi, ešte žijúcej legende, ktorá je žijúca práve preto, lebo otvorene hovorí, že má strach, čo mu často zachránil možno život tak hovorí, že strach sám o sebe nie je taký dôležitý ako spôsob, akým sa s tým strachom človek vyrovnáva. Ja nemám nejaký problém, aj to hovorím opakovane, že v mnohých situáciách som nefotil, či už na Haiti po zemetrase niekde boli agresívni ľudia, alebo na pakistansko-afgánskej hranici, pretože som vyhodnotil to prostredie ako pre fotografa, ktorý by začal tam proste behať s fotoaparátom ako príliš nebezpečné. A život je predsa len dôležitejší, pretože ja nefotografujem s pomocou teleobjektívov, ktoré by sa dali z diálky tie situácie zaznamenať niekde spoza plotu, ale používam v duchu toho hesla legendárneho fotografa Roberta Kapu, ktorý založil agentúru Magnum okrem iných a ktorý zaznamenal vylodenie spojencov v 1944. v Normandii. Mm že keď vaše fotografie nie sú dosť dobre, tak ste neboli dosť blízko. U hm. no to bola vtedy nutnosť, lebo mal tú maličkú lejku, ktorá mala len širokouhle objektívy alebo maximálne nejaký základný objektív. Ale ja jednoducho si myslím, že oveľa autentickejšie sú tie fotografie z blízka. Čiže idem uprostred toho deja a keď na hajty horeli barikády, čo bolo po zemetrasení, kedy tí hajťania, rok po zemetrasení som tam tiež bol opakovane, sme tam mali nejaké projekty z človeka v ohrození. A rok pro zemetrasení medzi hajťanmi, čo je maličký kúsok Afriky, najchudobnejší štát na západnej pologuli pri Kube a Spojených štátoch. A tam bolo ničivé zemetrasenie, kde zahynulo množstvo ľudí. Tak tí hajťania boli po roku tak nahnevaní, frustrovaní z toho, že tá situácia sa nezlepšuje, že vyniko videli v tých medzinárodných organizáciách, ktoré tam na letisku v Porto prince mali zaparkované jeden dvojmiliónový biely Land Cruiser 8 valcový vedľa druhého a každý deň mali nejaké meetingy a tam niečo robili, ale tí miestni ľudia nevideli reálne na ich životy dopad tejto pomoci. Okrem toho tam bola nejakým spôsobom nešťastným zavedená alebo infikovaná epidémia cholery, ktorú zrejme ako vtedy bolo zistené nejakí nepalskí vojaci, nechtiac pochopiteľne, Čiže tí hajťania tam na každých 200-300 metroch zapalili barikády z horiacich uh. pneumatík a mlátili železnými tyčami okolo. Ja som tam vtedy práve s kolegyňou priletel. No a boli sme pri tých barikádach, ale keď ste medzi Černochmi, tak keď ste Beloch, tak ste okamžite nápadní. Na rozdiel od Balkánu, kde na mne ani nevidia. A na rozdiel od Afganistanu alebo Pakistanu, kde mi vraveli, keď som bol v meste Pešavar na, zá... na západe Pakistanu a som bol zarastený ešte viac ako teraz, tak mi hovorili, že som bol v tom ich tradičnom mužskom také pyžamo, čo ano, nosia ano. tí Afgánci, takéto pieskové farby, ako mám dodnes, a to bol, šalvár Kamif. Tak mi hovorili, že ty tu môžeš byť, ty tu zapadneš, <laughs> že prečo? Lebo že vyzeráš ako v Kábulu, v hlavného mesta Afganistanu, to mi hovorili Pakistan, no, čo bol veľký kompliment medzi nimi. Potom som bol v Kábule, v Afganistane a mi hraveli, že ty tu môžeš byť, vyzeráš ako keby si bol Tajik. <laughs> Takže na Haiti ma nepovažovali za miestneho človeka už len z so ohľadom na farbu pleti. No a tam som teda v skutočnosti naozaj nevytiahol fotoaparát, mal som ho vzadu, ale tam som to vyhodnotil, že keby tú železnú tyč namierili na mňa, tak asi by som si veľmi neporadil. No. Tam asi ani nebola šanca sa s nimi nejako s a povedať, prečo to fotím, no. ako to fotím, na čo to Dešne fotím. No, po zemetrasení sa mi stala takáto vec, no. že som tam chodil v tých troskách, dal ja som v skupinku chlapov e, s krompačmi a s motikami a vyhrabávali z trosiek nejaké telesné pozostatky. Hrozná, hrozná situácia. V jednej časti toho e, hlavného mesta Porto Prince a tí, keď ma videli a tam neboli žiadni cudzinci ani policia, tak sa tak ako nenápadne okolo mňa vytvorila skupinka, ma obklúčili zo všetkých strán takto veľmi priateľské, jemne povedané mm -hmm. pohľady. A že čo chcem. No a ja som tým, že som sa učil po francúzsky, oni hovoria, tak to mi možno zachránilo život. Som tam bol s kolegom. No a samozrejme, keby som akokoľvek z ich pohľadu zle zareagovala, ma tam zabijú a proste tak nikto nikdy nezistí. Ja som začal, že viete čo? Otvorene. Viete čo? Po francúzsky. Ja som z maličkej krajiny na opačnom konci sveta v Európe. Určite nepoznáte Slováky po francúzsky. Alebo Čekos Čekoslováky im niečo hovorilo. Nejaké stroje alebo motorky. Alebo pivo. A že ja nechcem nič iné, len ukázať našim ľuďom z tak veľkej krajiny, ako ste vy, 5 miliónov, čo sa vám stalo. No a postupne, pomaličky, mm. šťastie sa som mal, im tie vlastne ruky s tými krompačmi a motikami ovisli. A nezautočili na nás, ale e, človek nemusí mať vždy takéto šťastie. No. Ale zase úprimno je najlepšia cesta. V hociakej, no. v hociakej hra, vy, vyhrotenej situácii. No a to aj hovorím na tie diskusie na Slovensku s tými Kotlebovcami. No ja s nimi budem otvorene hovoriť nesúhlasím, tak vám to z očí do očí poviem. Ja, ale nič lepšie som sa nenaučil ani v iných krajinách, ako priama komunikácia. Ja napríklad v tomto si musím dávať pozor, aby som sa nevyvyšoval. To je ešte celkom taká strašne najzákladnejšia chyba, mm -hmm. ktorú zvykneme robiť my, my, čo, čo, čo... A je to úplne rovnaké s každým. Oni si myslia, že... že v, sú konde, sú, oni sú kondenzentníky, lebo oni vedia viac ako ty. Ja som kondenzenty lebo ja viem. A je to taký, taký súboj zvláštneho ega v tom rozhovore, a pritom je to vlastne hlúpe. Lebo nikdy by si sa nemal, aj, aj nad tým proste Kotlebovcom, ktorý chudák spadol do siete tých konšpiračných teórií. Vidíš, a už teraz som to urobil, ktorý chudák, chudák. Nemalo by sa to, akože je to, je to nesprávne. Ale za druhú stranu, ty vole, kúrnik, šopa. Ja Keď vidím že... šerovať takú chujovinu, tak reálne není šanca, že poviem, že kámo, proste toto je hlúpe. Neznamená to, že ty si hlúpy, aj keď nie, ale to, čo práve si šeroval, nie, nie, svet není plochy. Ja vyvraciam týmto ľuďom normálne, že si dám tú robotu vygoogliť niečo, dať im tam nejaké materiály, zdroje, že toto sa skús na to aspoň pozrieť, aj keď som tým nikdy v živote nič nedosiahol. To som mi zazenu. pripomína ten vtip, ako dojde manžel domov neočakávane a nájde manželku s milencom. Bol by vtip, ale účinný na túto situáciu. A manželka, tak, keď vidí jeho vyjavený, prekvapený výraz v tváre, tak mu hovorí, drahý, čomu veríš? Mne alebo svojim očiam? Hm. hm. No. To, a plus ešte... Ale Čiže teraz... ľudia, ktorí vedia konšpiráciám, oni si možno povedia, áno... To je, tvoja, to je tvoja realita. Ano, ano, Moja ano. realita je niečo iné. A, a tam, je to už, tam je to už hranica. Lenže toto ešte k tomuto, keď sa príde ako napríklad teraz, že Kotleba má najväčšiu základňu skoro, čo ma skoro drblo, keď som si to prečítal, medzi mladými, Není to starý 50-60 ročný fela s krčmi, ktorý si dá borovičku, pivo a potom ide. Sú to, to prvovoliči. Okay. Prvo Tí ktorý... starší skôr volia harabina. Oni to majú takto rozdelené. Á, to som nevedel, Áno. že majú, majú <hý> hierarchii. Ale teraz aj, teraz aj najnovšie tie výsledky hovoria, že Kotlebu naozaj že už je všeobecne akceptovanejší ako bol aj tá jeho partaj, že oveľa viac starších ľudí, teda v starších zmysle 30 a 35 mm. rokov, vzdelanejších ľudí a dokonca ženy to, čo kedysi bolo gendrovo rozdelené, že tie ženy volili Borisa Kolára a tí muži Kotlebu, tak dnes už aj vo veľa väčšej miere ženy volia Kotlebu. No len, že títo prvovoliči, ktorých má teraz strašne veľa, majú ešte aj druhú stránku z toho, čo sa deje, že oni sú ešte názdroční. Si poverťák. Hm? Keď si poberťák a niečomu veríš, že si presvedčený, neex neexistuje no, človek, ktorý by ťa presvedčil. No. Neexistuje. Ja keď si, keď si 14-ročný a povieš si, že budem to, sa rezať žiletkami, lebo je to dobré, neni človek, ktorý by ťa nepresvedčil, že sa seba poškodzuješ, Veď, neexistuje. A to je, na, to je ešte ešte bonusový prúser k tomu, že si namotaný na konšpiračné videá. Hmm. To je ešte bonusové k tomu, že Majo ti hovorí, ako správne myslíš. Vidíš, to, ja. ale ak môžem do toho vstúpiť, <laughs> tak uh, to je práve na tom v Slovensku, než dnes pekné, že je tu veľký priestor a proste pole, aby, aspoň ja to tak cítim za seba, som viedol nejaký živý dialog spoločnosti s ľuďmi. Hej. Ja som kedysi odpovedal na otázky, ktoré sú logické a pochopiteľné, že prečo sa niekde drbeš s prepačením na Balkán do vojen alebo do Afganistanu na Haiti, keď my tu máme na Slovensku chudobu a máme tu rómske osady a ja neviem neviem. Nemáme čo, až to... takú chudobu, no, nemáme až také konflikty. To... Isté, že tá odpoveď bola správna, že nemáme až takú chudobu, nemáme vojnové konflikty, vďaka Bohu. Ale dnes, dnes ja vyslovene vynimočne cestujem do konfliktných zón a keď tak pre knihu alebo pre film, ale na Slovensku vidím oveľa väčší zmysel a mňa to tu úprimne to znie možno masochisticky, mňa to viac baví v tom zmysle, že vidím väčší význam tu na Slovensku pôsobiť dnes práve s ohľadom na tých mladých ľudí veď... No, a práve s ohľadom na tú širokú podporu, že každý tretí človek dospelý podporuje strany typu Kotlebu alebo, alebo Harabina. ak môže sa Harabin sám seba predávať ako bojovník proti systému? Vole. To je keď sa... oh, Ktorý nieč. pomáhal budovať vlastne. Nič, to je úplne Nie. hrozné. Ináč, ak si si všimol, tu vzadu máme, že aha, odkazy minulosti. Banské technické kultúrne pamiatky, Banské štiavnice. Áno. Tam máme v našich spomienkach dva. Banskú šťavnicu, potom tam mám komik z toho Mausa, to je o takej nacistické myške. Mausa pozná? Hej, hej. To, to Banská je strašne dobrý komik. Komik. Ja som ho dal Kubovi na a 30. Tú. Ja som ho ja dostal od Gaba na svoj vek. Ako súvisí Banská šťavnica s témou? No ktorém... ty mi povedz. O ktorej ako, je, ako je možné, že, že ja keď som ti volal a pýtal sa, či náhodou by si nepozval moje prijanie sem, tak ty si ako z prvej, ot akože prvá otázka bola, no. dám, vám, dám vám ľudia rozhovor, hej, tuto telefonicky. Dobrý deň, pán Bán. Kubo Lužina, prosím vás, uh, mal som sa vám ozvať, ale vedel som, že ste teraz týždeň v Kosove. Chcel by som sa vás... Kto ti povedal, že som v Kosove? <laughs> uh, neviem, uh, tuto... Ko... Dobre, okej, okay, to je jedno. Lužina? Čo si s Lubom lúžinom. Za <laughs> so Šťavnice? Čo je s ním? Až na tú intonáciu je to skoro presné, <laughs> tak to určite som ešte bačky s tebou nehovoril, ale... Možno Lú... trošku extra, no, ale možno... Lubo <laughs> Lužina, tvoj otec, je áno. môj dlhoročný kamarát, ktorého poznám ako človeka, ktorý fotografuje v Banskej Šťavnici a proste dokumentuje to dianie, aj tie technické pamiatky, čo je skvelá záslužná práca. Majto, to je úžasný človek. A neviem, či ešte vedie ten Banský Skanzen stále, či už nie. Uh, teraz už nie, teraz ho preložili, je na expozícii Banských strojov. Ale stále robí v muzeu, ale už nemá Skanzen. Tak lebo... o týmto, neviem, ktorá z tých toho množstva kamier je táto, tak o týmto Luba Lužinu pozdravujem. A... Čau, toto. <laughs> Takže tak, no tak to a, súvisí. No a ja som sa ho pýtal, že ako sa poznáš s Bánom a tiež vy ste úplne rovnakí mysteriózni chlapi, starí, že a, ako si sa spoznal s Bánom? O, tak chodí do šťavnice veľa. A že to je všetko? To je všetko, čo mi povieš? No, ote si, otec môj? A nie, akože však fotí. Ty <sňujú> si trošku... To je celé. Ty si trošku atypický, výrečný šťavničan. alebo. Šťavničania sú väčšinou utiahnutí. Do mňa sa celá generácia šťavničanov, ktorá nerozpráva v zložitej veci, tak normálne sa nám nekompenzuje. Nie, to, to sú dve veci. Chodí do šťavnice a fotí. Mm. Čo viac chceš? Dobre, OK, díky. A prečo šťavnice? Lebo je to najkrajšie mesto na Slovensku? Uh, tak z tohto pohľadu, na Kalváriu a z diaľky, ale aj z blízka, pochopiteľne, nechcem to... Je to skutočne... Mesto s najväčšou koncentráciou, takto to poviem optimisticky a z, toho lepšie, z tej lepšej stránky, pamiatok, teraz ako opäť diplomaticky mnohé z nich ešte budú vyžadovať obnovu a rekonstrukciu, ale uh, mňa to veľmi oslovilo a mal som tam a mám tam stále ľudí, ktorých poznám, mal som tam blízku priateľku, ktorú som navštevoval, takže do Šťavnice som sa vracal. A šťavnica je veľmi zaujímavý mikrokosmos. Šťavnica, a teraz neuraste sa, viete, že vás ľúbim. A le šťavnica je pre mňa absolútne tak najlepšia výkladová ukážka Malomestského malo mm. spôsobu, spôsobu žitia. Svoje, Cudzích nechceme, celý ten cesta... Nie... si nedáme. Hej, treba opraviť pamiatku v centre. Ale nedaj Boha, aby to kúpil nejaký bratislavčan. Mm. Ale o dobre teta, ale zošťavnice na to nikto nemá. Mm. Tak bude to rozbité, alebo tam si niekto postaví dom. No, normálne zvažujú, že no rač, ako není to až tak rozbité. <laughs> a sú strašné. Parkovacia politika. To, čo teraz sa tu deje v Bratislave, že Valo povedal, že bude parkovanie a všetkým udrbalo dekle a normálne, tak to isté šťavnici sa deje na neuveriteľné. Je polka mesta si myslí, že na námestí sa nesmie parkovať. Druhá polka si myslí, že by sa tam malo parkovať zadarmo pre Štiavničanov, lebo to je problém. Nie, že, šťav, nie, že niekto stojí nie, na že námestí, ale, Bratisla <laughs> ale, bratislavské značky sú tam a proste tuto Poliak, čo robí Poliak na námestí zaparkovaný? A proste, a je to strašne super. Pre mňa je to úplne, že výkladná skrina. A nehovoriac potom o tom, že vedľa, v, vedľa šťavnice dedina Banský studenec, kde je najkrajšie jazero, kde mám chatu, ú, studenec, tak tam bola najväčšia základňa kotlovovcov široko daleko tam bol pán poslanec Binder a, a na Banskom studenci nemáš skoro auto, ktoré nemá na sebe nálepku kotlebov. Hm. A neviem v ktorej dedine, ale pár kilometrov od Banskej šťavnice je rodisko Belu Tuku. Vojtech Tuka. Aha. Taký ten jeden z najradikálnejších politikov závojných v Slovenskom štáte. So tuka jedna ruka. Takže tak, tak Vojtech bolo? Tuka je odtiaľ z Banskej šťavnice. Oh. Teda z okolia. Oh teda ďakujeme svetu, že no. sme dali takúto osobnosť. Kam sa hrabe Kubin z Evelyn? <laughs> ale Šťavnica je super. Ale no napríklad Šťavnica tiež veľmi jednoducho vyriešila rómskú otázku. Ešte za komančo sa postavili tri paneláky dostatočne ďaleko za mestom a spravilo sa tam doslova geto. Nerobím si srandu. Akože máme no, Lunik 9 v menšej verzii. Mm. Aj keď neviem, či 9 bol plánovaný, alebo tak, ne, ne, nemám info, ale toto normálne proste tak je. A dlhodobo sa na tých ľudí kašle, akože teraz mám nejakého, mla, môj malý kamarát, ktorý tam rozbieha, že hudobnú dielňu, že tam chodí a zač, začína tam hrať. Čau Vašo, aha, mám tvoje tričko. Ja, som... ja mám si? otca z Toporca čo je vlastne pred Podolincom. Poznám veľmi dobre, tam bol Farar Porúbec, ktorý som áno, raz veľmi povedal, dobrý, pán že pán Porec, idem k vám do Porubca. tak on nebol veľmi šťastný. tak to poznáš? Áno, áno, No, tak on sa tam venoval tým rómskym deťom ešte v 90 rokoch. Pamätám, tá otec sa spomína dosť často. A to je presne dedina, kde je vlastne, už je tam teraz aj Róm dokonca starostom. Toto, starostrom? Starostrom. A, no. a tam je akože aj tá, priamo tá, tá dedina má veľa rómov a ešte plus je vlastne Land Group, čo je osada no. ešte za toporcom. A nedaleko to je, je... korporácia, Land group. Land group. A neďaleko je, je dedinka, neviem, či ju poznáš, Malá Lomnička alebo Lomnička? Lomnička. No, to bola kedysi čisto nemecká dedina. Aj toporec bol nemecká dedina. No a <kým> to je dedina, o ktorej píšem v knihe, venujem jej veľa priestoru, lebo tých Nemcov k koncu vojny aj buď vyhnali alebo sami ušli a do tých domov sa postupne po vojne nasťahovali Rómovia z okolia. A tak ako tam bolo za vojny tisíc Nemcov, to bola ako aritmetika jednoduchá, a jedna, dve rodiny Rómov, ktorí boli kováči. Mm -hmm. Tak ja keď som tam bol v roku 92 prvýkrát, tak tam žilo tisíc Rómov a jedna, dve neromské rodiny dole. Čiže úplne zrkadlový mm -hmm. obraz. A dnes tam žije pokiaľ viem, do 3 tisíc ľudí Rómov. A majú tam dve alebo tri školy, obohnané ako na palestinských územiach pásmo gazy vysokým plotom. Hm. A je tam taký starý, starý nemecký evangelický luteránsky kostol. Tam je veľa e, evangelických. No, tam je len jeden a vedľa je, vedľa je obnovený katolícky. Tento je samozrejme zničený, lebo tí Nemci tam už nežijú. Ale čo bolo na tom hrozné, a to som nikde inde na svete nevidel, namiesto strechy, ktorá sa vlastne prepadla, tam z toho krovu vyrastali brezy. Čiže z diaľky sa blížiš a z kostola hore na streche vyrastajú brezy. A vežička bola takto nahnutá nad areál školy, kde chodili stovky detí. Že tam hrozilo, že, každú chvíľu, chvíľu, že, že to spadne tá veža kostola. A keď som to videl, tak som s priateľom, statikom Vladom Kohutom zorganizoval, vďaka jednému donorovi, ktorý na to dal, tuším 2000 eur, záchranu akciu, kedy sme zohnali vysokostvižnú plošinu odniekal zo starej ľubovne a za účasti celej dediny, ktorá sa na to aj so starostkou pozerala, sme tú vežičku dali dole, aby neohrozovala tú školu. Ten kostol je dodnes, pokiaľ viem, zabarikádovaný a tak ďalej. V Toporci sa stalo to, že tam, ak bol tiež starý evanilický kostol, tak nejaká nemecká rodina ho za svoju financie nechala no. úplne, že celý zrekonštruovať, aby nechal. Ja v tomto sram... držím palce tomu stromu. Nech strom. A hej, pokiaľ je to kostol versus strom, tak ja by som chcel, Ale to nie sa je kostol versus strom. Rozpadol. Nie, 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 to nie. To je, je to historická pamiatka však. To je to, čo sa stalo. My sa síce tvárime, že je 8. maj, ale v skutočnosti je deň po vyhoretí katedrály Notre, Notre Dame, vo Francúzsku. No hej, ale na krásnu horku si už nikto nespomenie. No ja si spomínam, práve teraz idem sa tomu venovať. A to sú veci, ktoré sa nedajú nahradiť. Ja pri všetkej ano. úcte k prírode a k mojim kamarátom, ochranárom, strom je krásna vec, ale keď ho vyrúbeme, alebo keď ho iným spôsobom zničíme, tak na tom mieste môže vyrásť v budúcnosti iný strom. Ale tú pamiatku to už ťažko obnovíme, lebo aj keď to domurujú, tak už to stráca tie hodnoty. To je, nie ale stále tým strom. Kam ty všade beháš uh, robiť tieto diskusie? Lebo spomínal si spisku novú vec, kežmarok. Je... Ja som spiske študoval ináč, pravým odsa mám 100%, čiže kežmarok mi je blízky. No, ako som spomínal od Skalice, Hlohovca, keď idem od západu, Žiar nad Hronom, Dolný Kubín, Čaca, <laughs> Krupina, Detva, Kežmarok, v na to neviem, neviem, množstvo bolo tých diskusií. No zatiaľ čo najviac fašistov, lebo my tiež cestujeme po Slovensku, v podstate trikrát za týždeň sme minimálne v nejakom meste a vystupujeme a robíme si srandu. A konkrétne teda ja mám dosť minút v srandu na, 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 na Nackov. <laughs> je to jedna z mojich tém. A najťažšie vystúpenia zatiaľ čo boli orava, určite orava. Mm -hmm námestovo, tak, tak tam sa teda nechytali vôbec, tam to mm. bolo, tam to bolo dosť ostré a raz sme boli hrať divadlo, Leopold Lahola, uh, uh, Škverný na, na slnku a tam nám zavolali, že, že sa Kotlebovci dohadujú, že prídu stáť pri vchode do kultúraku, kde sme hrali predstavenia a že teda len budú stáť pri dverách, že to je všetko, na čom sa dohadovali. Mm. A už teda režisér riešil, že ok, tak zavoláme mestskú policiu, aby oni stáli za nimi a tak. A nakoniec sa na to aj oni vysrali, aj my sme odohrali pekné predstavenia. A super, akože tam bola vysoká účasť. Nikomu vôbec nevadilo, že židovský autor, nikomu. Každý na to zvysoká sral, akurát 5 chlapcov v aute sa nejako chceli proste. No, ale to je jedno. Ale orava, orava a potom čo ešte, taký zvláštny východ. Zvláštny východ, myslím, kde sme boli teraz ten... B... Sabine Tam ku vám východ hore, tak zvláštne medzi vami Tatranci a východ, tak tam ešte si viem, že tam boli nejaké tieto, že tam, OK, že prvý večer dáš a potom už, OK, tak nepôjdem o kotlobovcoch materiál, že tu, tu sa nesmajú na tom, tu to berú, že OK, a čo? My sme napokon, to som spomínal, my sme boli aj tam, však tam je mesto Bardejov. Áno. V spiske Novej vsi sme boli naposledy. To, čo som spomínal, že sme toho pána, ktorý bol hlúpy a neslušný, tak sme ho s Michalom Havranom vyviedli von, a študenti. A to je inak mesto, kde na gymnázium chodí študentka Lívia... Ktorú určite poznáte oh, to áno, meno. Áno, áno Lívia, samozrejme. Ktorá, ktorá je konkurencia. je, je enigma pre mňa úplne. Je to hviezda tejto Kotlebovskej adolescentnej scény. A ktorá chodí na gymnázium, odkiaľ šp študenti neprišli. Lebo pani riaditeľka, to je zaujímavý príbeh. To ktoré gymnázium? Bilingválne gymnázium v Spišskej Novej, si som zabudol, ktorá Bilingválne gymnázium, čo Slovenčina, Nemčina? Ja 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 Javorová ne? a školská tam je, ale neviem. Asi Spišskej nárečia, Slovenčina, dva <laughs> jazyky. <laughs> ale, Ale naozaj pani riaditeľka, deň pred diskusiou, ktorá mala byť v miestnom kine, ak to poznáš, veľké mm -hmm. kino, tak nám oznámila e-mailom, že jej študenti neprídu a pritom to bola jedna zo štyroch alebo piatich škôl, ktoré mali prísť. Ostatné prišli. My tak prekvapené, že prečo? No, lebo, neviem, organizačné dôvody a my, že... Tak okay. Nevyhovárajte sa, pani riaditeľka, tak povedzte na rovinu, že čo sa stalo. Tak potom, že nej vyšlo, že, že na stránke hlavnej správy boli zverejnené nejaké informácie, ktoré sú samozrejme nepravdivé o nás a ktoré hovorili, že ak nesúhlasíte s tým, aby zabudnuté Slovensko, neomarxistická, neviem aká liberálna, neviem čo slnečkárska iniciatíva, ohlupovala vaše deti, tak napíšte, tu máte e-mail na tú riaditeľku gymnázia, že nesúhlasíte. A vyšlo z nej, že dostala množstvo, neviem či vyše 100, nesúhlasných e-mailov, tak sa zlakla. Oh. Čo je to najhoršie, čo sa asi mohlo stať? Takže neposlala deti. Sa zachovať. Mohla sa zachovať normálne? Neposlala študentov a... Pričom argumentovala, že čo keď sa im niečo stane, tak my hovoríme poprvé, že nikdy sa nič nestalo. Po druhé, my garantujeme, že sa nič nestane. A po tretie, je to zlý signál, lebo odteraz, keď bude ktokoľvek nielen my niečo robiť a keď na hlavných správach vyjde o tom článok a potom tí ľudia naposielajú svoje e-maily, tak sa každý zlakne. Jasne. Toto je cesta. No ale Lívia vtedy bola niekde v zahraničí, ako som sa neskôr dozvedel, čiže aj tak by neprišla. A na tej práve diskusii došiel muž, ktorý na začiatku uh, sa správal hlúpo, vulgárne, tak toho sme vyviedli a potom nám niekto vravel, že to je bývalý mestský poslanec a bývalý riaditeľ školy, dnes dôchodca. Wow. Takže tak. Hm, to boli. Ja som v Spiskej študoval, ja mám banickú školu, geodeziu mám vyštudovanú, takže Spisku poznám, rád ra sa tam vraciam. Ale hej, no, vie mi ho povedané. To je to, kde na veži je niekoľko hodín a sa hovorí šlepý píšak. hej, bo jedni majú hora a aj. potom majú ešte aj nižšie, aby na nich videli. Hej, na no, kostolnej veži, no na tom najväčšom šošovkovitom námestí na Slovensku. Čože všetko, čo si pamätám o spiskej novej všetko, čo sa týka dejín. Dosť, stačí, nie? <laughs> čo spraviť s Lídiou? Lívia? Lívia. Uh... To je to pre mňa úplne enigmatický fenomén. Je to úplne, je to záhada. Ale si ju. Úplne... Pozvi, pozvite si ju. No ináč, ja tu chcem sme... ľudí, s ktorými sa cítim fajn. Hej, my sme je to moja kde... obývačka u mňa doma. Ja sa tu nechcem hádať s nikým. Ne, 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 akože, možno časom, ale zatiaľ toto chcem udržiavať fakt, že v keď, dobrej domáckej atmosfére. Ke, ke, keď prišla diskusia presne, že koho na 8. mája hovorím, to zavolajme Mazureka. A Kubo, že ne, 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 že nejdeme sa s nikým, Ja si háta. nejdem nosiť svine do kuchyne, je fakt, akože si nepočul žiadnu repovú pesničku za posledných 10 rokov vyčistí si pred Prahom, ku mne iba moji, no všetko. Neviem, je to zvláštne, lebo napríklad ja aj neviem, že ako čo keď príde sem a nás úplne zničí a bude tisíckrát modlnejší a šarmantnejší ako my. A to si neveríš, alebo to si neveríte? Nechcem to risknúť ani. To je pre mňa príklad, že kde je tá hranica. Ja naozaj by som si Mazureka alebo Kotlebu nezavolal, ale Liviu. Mm. na diskusiu, ktorá je veľká odborníčka napríklad na Balkán, ako som si všimol. No a určite aby som sa niečo, šankomí. Aby ale... som sa niečo dozvedel o Balkáne, by som s ňou rád možno hovoril. Hm. Hm. Ak by to nečítala z papiera, ako na tých videách. No to nenečítala, ale má to napísané zjavne. Vidno z prejavu. Toto, ja, toto nechal, ja som mal strašné fázy. Ja som mal najhoršej fázy, keď som bol pubertek akože moj mojich rodičov muselo zo mňa hrozné prepínať. Ja som mal dredy, potom keď nastúpil hip -hop, som mal gate tak, že mi trčali celé trenky. Odvtedy je tvoj otec taký stručný, že? Áno, odtedy aj, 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 aj tak sa mu zatiahol zrak. Odtedy, odtedy už to není on. Mal som hrozné fázy, bol som potom pankáč, potom som bol temný a všetko to... Ale žiadnu fázu normálne som nikdy nebral naozaj tak vážne, ako títo mladí berú túto fázu. Ja si pamätám, že to u nás... Je to tátra... vážne, je to naozajstné, je, je to to, čo city. U nás tatrach, keď som ja vyrastal, teda hej, keď bavíme sa o nejaký koniec základnej školy a potom stredna, tak u nás neonacisti neboli. Ani nemohli. No my sme ich bili. My sme ich bili. Bili sme. Sa Ja nie, ja som život nikoho neodral, ale hej, normálne... Tí, čo fajčili sa... trávu, byli fašistov, tak fungovala celá šťavnica. Potom nám zavreli vysoké školy, zrazu tam bolo málo ľudí, čo fajčilo trávu. A zrazu fašisti sa začali množi. normálne množiť. A oni sa množili po diskotékach a cez takéto veci, cez, cez posilovne, cez, cez túto kultúru kadejaku. Vieš, že chalán, normálny chalán začal cvičiť, ale tým, že cvičil v telecvične a v posilovne a stretával sa s týmito chlapcami, tak zrazu po pol roku už... Ale veď hojaku, že majú pravdu. Mám teraz kamaráta, ktorý sa presne na toto sťažoval, že má skoro 18-ročného syna a že chodí na kickbox, lebo ho to baví, ale že mu to zmenilo mentalitu pohybovať sa presne medzi týmito ľuďmi, ktorí robia tieto športy a tak, a že normálne má s tým problém. Keď sa s vlkmi žiť, mu musíš s to... vlkmi Postupne sa naučíš robiť, ú, tak Nie, je oni. Uh, aj teraz, keď som bol na Kisuciach, čo je tiež kúzelný región, kde získali v prvom kole Harabin s Kotlebom takmer 40%, najviac na Slovensku, a kde bola kedysi, neviem, či ešte stále je organizácia zvaná Vzdor, alebo Dva, áno, suce, oni stále. A teda som sa tam rozprával s ľuďmi, tak jeden učiteľ, ktorý sa zároveň zúčastňuje memoriálu Vrba Vecler, ktorý je na pamiatku dvoch väzňov, ktorí ušli. Za, áno, z to z bolo teraz tiež A nedávam. teraz sa pripravuje, pokiaľ viem, veľký film, ktorý robí Peter Bebiak, režisér, na túto tému. Tak ten učiteľ mi vravel, že dôvod, prečo jeho žiaci a študenti podporu kotlebu je v tom, že ten kotleba im dá komunitu. Dá im vlastne pocit, že Kamarátov. niekde patria. Mm -hmm. A to je naozaj jedna vážna odpoveď na to, že prečo mladí ľudia, lebo ten Dobre, kotleba... Ale je tak veľa subkultúr, ktoré to robili Moment, doteraz. Ale, ale ten kotleba na rozdiel od iných strán aj tie trička zelené a mikiny zelené nie sú samoučelné, to vytvára dojem spolupatričnosti v nejakej komunite. No jasne, ale... Ktorá to... strana... Ale to isté môže byť tričko Ramons. Dobre, ale mm. ktorá iná strana od smeru po, neviem, smer rodina, má niečo také, že vytvára komunitu. V tom je ten... Kolár mm. sa snaží, ale takú menšiu svoju vlastnú. Svoju vlastnú, on si ju vyrába sám. No, on aj. doslova. Rodinka je ja ja Akože áno, je, je, je to pravda. A Venu sa, tiež mi vravil jeden starosta na Kisuciach, že keď boli tie snehové, tá snehová kalamita teraz nedávno, že mali 2-3 metre, metre snehu v dedine, že hneď sa ohlasili chlapci z LOSNOS z tej čace, Prídu sprátať prídu sneh. On povedal, že nie, lebo že nechce, aby si z toho spravili PR-ko. Takže ich odmietol. Ale toto oni robia a to robia, potom to zverejnia, potom to šíria, potom to zdieľajú, tie videá, tie statusy. To je presne práca, ktorá vytvára tú komunitu mladých ľudí, ktorí majú pocit, že inak ich nudný život má nejaký zmysel. Služba pre občaná. Ja po... si pamätám tie vlaky, keď strážili. A hlavne no, na tej trase, ktorou ja chodím presne, do Toporca, presne. stará ľubovňa. To mi vykrikoval aj Mazurek, že e, my musíme robiť tie vlakové hliadky, tak ako teraz je pre mňa hrozná správa, že ministerka vnútra jednak sa stretla s Marianom Kotlebom, ale aj potom akceptuje, že v tej dopšine, kde sa stala nedávno tá Aha. vražda, yep. že oni majú tie šesťčlené či koľkočlené hliadky a že kým chodia a nič nerobia a len chodia, takže je to v poriadku. No ale tak sa to všetko začína a presne toto mi vykrikoval tam v Kešmarku. Mazurek, už stačí. Už, že už chodia a sú ozbrojení, no, už, už chodia a už... Že my tie vlakové hliadky musíme robiť, lebo v tých vlakoch sa s prepačením deje nejaký bordel. Ja mu hovorím, že z Balkánu viem, z Balkánu viem že keď si nejaká skupina národná, národnostná, alebo teda hociaká skupina osobila právo, že ona bude nastolovať poriadok, tak tak sa začali všetky konflikty. To je, to je ja mu hovorím, že keď nefunguje dobre vláková policia železničná, alebo normálna, tak ja budem prvý, ktorý bude s vami žiadať a tvrdo vyžadovať, aby to fungovalo, ale jediný, jediný, kto môže, tak je štát tieto veci robiť, lebo tak, ako si vy vytvoríte, tak si o chvíľočku vytvorí iná skupina ľudí, a je to... Ale v podstate to by bolo pre nich úplne ideálne. Kebyže na každú jednu vlakovú hliadku kotlebovcov sa urobí vlaková hliadka militantných Rómov, oni sú v siedmom nebi. Mm -hmm. V siedmom nebi. Majú, konečne majú reálneho nepriateľa, konečne sa môžu aj byť, nemusia len cvičiť, môžeš si ukázať. Celý tento deal. Vďaka Bohu, že vlastne sa to neprišlo. Vďaka Bohu, že nenašli sa nejaký... Jediná odpoveď na tieto veci je v začiatku v zárodku to stopnúť. Naozaj, ako to... Nemôžu brať ľudia správne. Teraz nemôže. Že... Zakažu ich ináč? Ako to dopadlo? Zatiaľ ich Nevieme. odročili to. Odročili, odročili 29. To? Čiže keď 8. bude vysielané, tak, tak. už to bude 10 dní potom, 29. Či... apríla, bude druhé kolo na najvyššom súde. Tak veríme teda, za slovenské no. súdnictvo... Zrušili ich. Ja, ja si myslím, ja si že... Ja tiež myslím. Ale veď oni už majú druhú stranu vlastne zaregistrovanú. Pospolitosť bola prvá, nie? A toto je, že ľudová strana, pevnosť e to... Slovensko. Pevnosť Slovensko. No však ten zo žiaru nad je jeden zo štatutárov, čo bol na tej našej debate. A opäť impotencia, impotencia štátu, že poprvé fungujelo sa od začiatku, po druhé, dva roky trvalo, kým najvyšší súd vytyčil nejaké pojednávanie. A po tretie, čo som čítala a videl, tak tie argumenty prokuratúry, nech sa na mňa nehnevajú, tak popri správnych argumentoch tam bolo množstvo jalových vecí, uh -huh. ako že oni chcú vystúpenie z EÚ a z NATO. A čo? Môžu chcieť to je v rámci demokracie. Nemusím aj. s tým súhlasiť, ale je to legitimné. To nie je dôvod na zrušenie, rozpustenie skôr to, čo Jano Benčík tie blogy má, kde vlastne sú hrozné, hrozné desivé prejavy tých funkcionárov, to nie je, že nejaký sympatizant, funkcionár LSNC má agresívne, rasistické, antisemické a toto by mali byť tie dôvody. A nie sú, nie sú. Nie. Neviem, neviem, to som nezachytil, že by však ten Jano robí de facto prácu za vyšetrovateľov no, 4 roky. A ešte za to chudák dostáva také hejty, že to až na nie možno. No. Ináč, povedz nám, keď musíme končiť, alebo sa ti s nami ešte Už sme dobre 5 sedí. minút po termíne, čiže ešte tak 3 minúty, aby som to neskončil. <laughs> dobre, moja posledná, posledná vec, ktorú by som chcel rozobrať. Ako veľmi percentuálne si myslíme, že, že je to naozaj pomáhané z východu? E, zase od 0 do milión? Áno. Počkaj, že čo je teraz pomáhané? Že tie no, stránky? Dezinfové cez všetko toto. Im strašne vyhovuje Kotleba absolútne, to, to je ich najväčší kamarát, je hociaká nacionalistická strana, ktorá fú, žiada na to preč, žiada odstúpenie z Európskej únie. To je presne to, čím sa začne Európa štvrtiť a potom sa nám stane to isté, čo Ukrajina. Len a... si nás jedného dňa vezmu, vole. Ja si myslím, že trošku znížim z tých 800 tisíc na 500 tisíc, okay. tak pol na pol, laicky a už dorovnávam, do, do, dorovnávam, do, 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 dorovnávam do, tak 600 Pretože na uh, určite, je, určite je preukázaná priama väzba na nejaké zdroje z Ruska, to je jedna stránka, ale potom je tu uh, množstvo ľudí, o ktorých aj ten poslanec, o ktorom sa nehovorí, konkrétne Luboš Blaha, hovorí, no, že vlastne užitoční idioti, čo je ešte výraz Vladimíra Iliča Lenina, palezný, neviem čo, idiot, ktorí to robia nie preto, že by ich niekto z, z, z Moskvy alebo z Ruska alebo z Východu či už platil alebo financoval, ale preto, že sú, si myslím, to je môj názor, tí ľudia vnútorne presvedčení, že sa tie veci tak majú. Čiže tu sa spája ako keby tá organizovaná aktivita z Ruska... Doslova príjemné s užitočným. Príjemné uh -huh. s užitočným alebo užitočné s užitočným. Hm. Lebo toto je napríklad pre mňa asi taký najväčší momentálne strach. Keď sa povie do budúcnosti, že okej, okay, že toto tu to, to, sa hráme, hráme, hráme. Čo bude za 10 rokov, keď budeš mať dieťa a všetko toto? To je môj najväčší strach. Lebo oni môžu. Gruzinsko? Á, nikto z nás ani nepohol prstom. Ukrajina? Mm. Zazdieľal si na Facebooku. Dal si to, jak teraz, keď horí noter, že pray for Ukraine. Hej, ale každ no one gives a real shit. Naozajstne to nikto nepohne. No, v Dolnom Kubine, čo je Orava, pod námestovom, sme mali debatu a po skončení na ľudoprázdnom tmavom námestí ma obklopili 20 tí chlapci, ktorí sa hlásili počas debaty. Ako prvé povedali, že ja som volič Losano, sa chcem sa spýtať na Putina, na Rusko a na Ukrajinu, na Krym. Tak ma obklúčili aj s kolegom, historikom z Ústavu pamäti národa, Patrikom Dubovským. Ano. A že či ešte môžeme, ja že jasné chlapci, ale či sa už nechcete vyspať, alebo čo, či už nemusíte ísť do postele. Nie, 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 že v poriadku. A že odkiaľ ste? Ja som sa ich začal prvý pýtať, lebo boli to takí muži okolo 30. -tky. No, že ja som z Čace a z Kyslu, z celého severo západu prišli a že čo robíte? Tak ja robím učiteľa, ja robím úradníka, ja mám firmu. Čiže boli to zamestnaní ľudia, akoby stredná trieda, Jasne. mali rodiny, Čiže nie nejakí lúzri vo veku 18-20 rokov, nezamestnaní, ale zamestnaní. Jasne. A oni sa pýtali, že ale ako to bolo, že vy ste boli na tom kríme? Ja hovorím, že áno, ja keď som, e, teda keď sa z večera na ráno stal krím súčasťou Ruskej federácie, tak som tam vtedy bol a som to videl na vás. Tak sa pýtali, ako, že tak ako to bolo? Ja som im niečo hovoril a oni, že to som nikde takto nečítal. Ja že a čo čítaš? No, zema alebo hlavné Jasne. správy a že tam to nepísali. Teraz ja mu hovorím, že ale ja si myslím, že som nemusím ťa presvedčiť, ale vidím na tebe, že aspoň si začal počúvať niečo iné, lebo to, čo ty čítaš, tak tam sa nič také nedozvieš. Ja ti hovorím ako svedectvo človek, keď chceš, tak ti ukážem aj fotky, ktoré mám z Krymu. Napríklad tam boli donskí kozáci Áno. v tých čiernych papachách na hlave, čiapkách a mali taký krásny, vtipný transparent, medzi Simferopolom a Sevastopolom, dve veľké mesta na Kryme. A na ceste kontrolovali všetky prechádzajúce autá a mali, že kde my, tam raz Fia. Kde sme my, tam je Rusko. Čo hovorím tomu Kotlebovcovi, že počúvaj, že to je esencia, teda nepoužijem cudzie slovo, to je základ, <laughs> jadro toho, čo vyjadruje dnešnú ruskú politiku, že to aj potom ruský prezident na diskusii vo Vladivostoku na ďalekom východe so študentmi na otázku, že kde má Rusko hranice, tak bol veľmi úprimný a vtipný, lebo odpovedal, kde chce. Mm. Že vlastne Rusko je všade tam, kde sú ruskí bojovníci a ruskí vojaci. Čiže títo kozáci donskí na Kryme, ktorý bol ukrajinský a je, podľa môjho hlbokého presvedčenia stále, stále je ukrajinský, prišli a oni si mysleli, že tam, kde sú oni, tam je Rusko. Oni to počúvali, počúvali a neviem, ako ja s nimi nemám ďalej kontakt, ale minimálne si to vypočuli. Čiže Cesta je s tými ľuďmi hovoriť. A hovorí teda naživo, lebo, naživo, na, Facebooku lebo na Facebooku by ma zablokovali, to je aj prípad blahu. A ty ešte s tvojim som Andrej Ban ty no, dostal... Ban? ban že základ? Hej, to mi ne, už... Ban, ban je, keď ťa niekto zakáže na ne, Facebooku. Par, pardon, zákaz som zákaz. chcel povedať. To Staneš mi vraveli ban. ľudia, ktorí sú na Facebooku, že písali tomu poslancovi, ktoré meno sa nevyslovuje, nejaké nesúhlasné reakcie na jeho Facebook a že boli hneď... Zabanovaný? Áno, zabanovaný. Zabanovaný. No ruku, ak si zabanovaný na Blahovom Facebooku. Yep. Yep. Tak, radšej <laughs> hamovať ako banovať. To vtipné no vtipné, je to smutné, bolo, keď tu boli minulé farmári na traktoroch druhý An. protest, čo je tiež téma, ktorá mi je blízka. K tomu keď... som sa chcel dostať, keďže... Už nemám, no. Lebo <laughs> viem, viem farm... že pozemková mafia He. na východe to si, to, to si riešil. Áno. Tá, dobre. Tak... Uh... On tam samozrejme neprišiel medzi nich, hoci mohol, však oni boli na Tyršovom nábreží, zakempovali desiatky traktorov, ale klasický hrdina, anonimný, neanonimný, ale z bezpečnej vzdialenosti Facebooku o nich písal tie svoje hlúposti a ja som tomu nerozumel, keď niečo chceš, som si pomyslel, či si blá alebo nie si blá, tak príď a skústa tým farmárom do očí povedať, čo si myslíš jo. o nich. Nie? Ale je to, je to správne, lebo... Ale to je aj celý problém s, e, všeobecné s komunikáciou aj medzi milovanými ľuďmi na Facebooku. Nikdy to nenahradí naozajstný rozhovor, keď sa ja pozerám niekomu do očí. E, ľudský mozog je veľmi e, nastavený čítať mikroemócie. Maličky Maličký pohyb tu, ale... malilinke myknutie oka. Ty o tom ani nevieš, ale robíš to. Čítaš človeka a práve vďaka tomu vieš, kedy je smiešný. Vieš, kedy hovorí vážne, vieš, kedy klame povedičnou, lebo však pozera sa istým smerom, urobí nejaký myk. a všetko toto neexistuje v internetovej písmenkovej komunikácie. No. Čiže kľudne akože tam, tam strašne veľa nedorozumení a aj agresie sa plodí práve z toho, že ľudia sa nerozprávajú z oči do oči. Lebo vtedy si uvedomíš, OK, on mňa nezhadzuje on mi vysvetľuje, sme rovnocenní mm, mm. partnery. Kdež to presne na internete, je to prvý koment, nepáči sa, OK, blackout, ty dement to, do, do, to, to, a už je to off. A pritom ja dokážem... Všetkých mojich ľudí posielam doriť na denodenej báze. Gabovi hovorím dement 20 krát denne. A nikdy to není také, ako keby, že mu napíšem ty dement. Lebo sa poznáme, vieme, Aj. ako to myslíme. A to je veľký problém. Lenže no, rozprávať sa naživo, Hm. Čo? Uh, je to. Neviem, ako to, orga... Že, ako to zorganizovať fakt na normálnej už veľkej báze. Je to veľký problém. Hm. Ako to spraviť na veľkej báze? Koľko vy máte ľudí? Koľko vám chodí? Veš Marku bolo 300. <sniffs> oh, oh. Stáli aj okolo. No niekde prišlo 30, to je to, čo som povedal v telke, že nie je každý deň nedela, mm -hmm. aby, došli, ako to bol, aby došli fašisti. Ale obvykle mávame tak okolo 70 ľudí, 70 až 100. To hovorím o tých večerných, lebo my Jasne. máme do poludňa pre študentov, kde ich príde 200-300, lebo je to zorganizované školami a večer je široká verejnosť. Mm. Takže tak. a vtedy ten pán, čo ste ho vyviedli, tak ten prišiel na školu, diskusiu? Na školskú a... To... a takto s telefónom začala, a mal nejaké blbé komenty. No. Takže rovno to deti ovplyvniť. No, no dobre, a východ pozemková mafia. Poďme ešte rýchlo, pokiaľ máme čas. Ktorá... Máme čas? Ideme? Je... ideme? To je ďalšia hodinka. No. E... My sme ti vraveli, že my to máme na dlho väčšinou. Že my keď to rozkecáme... Aj to po nie. troch hodinách ešte stále by sme mali veľmi, čo. Veľmi ma to mrzí, tu si nechajme na inokedy, lebo... lebo... Ja len poviem jednu vec, že keď som tie prvé veľké články pred rokom aj niečo v marci... A to si robil pre Enko. Pre Enko. Tak. Po vražde Jana Kuciaka som tam išiel na miesto, kde sa odohrával príbeh jeho posledného nedokončeného článku o tých Talianoch, Vadala a Diego Roda a spol. Tak ja som si myslel, že keď tie veci, ktoré som sa tam dozvedel o tej grovke, ako ju tak volajú, Lubici Rožkovej, ex-poslankyni za smer... Za smer. A policajtovi bývalom Patrikovi Šuchtovi dozvedel a šéfovi pozemkového fondu Ondrejovi Hovanovi, že keď to zverejním, tak okamžite bude nasledovať smršť e, vlastne reakcií trestných oznámení a že jednoducho tí ľudia dokážu, že to, čo som mal ja, hoci som ich oslovil a odpovedali, že to nie je tak. A mňa okay. najviac ako zaskočilo, že tá pani exposlankyňa sa stiahla boli za ňou kolegovia z televízií, z rôznych médií, nechcela odpovedať a postupne som sa dozvedel, bola tlačovka ministerky podostvarstva pani Gabrieli Matečnej a iných ľudí, že vlastne je to tak, jak som to napísal. A teraz, že mne ďakujú, absurdne, nie? Že mne ďakujú, že som tie veci zverejnil a že som to napísal, lebo že oni by to nevedeli tak si ho do kaluše. Však ja nie som vyšetrovateľ, ako ja nie som toto, váš kontrolór. Toto je ďalší prúser. Prečo novinári súplujú políciu no. posledných 5 rokov minimálne? A že nemáte no. ďakovať, keby som to nenapísal ja, tak ako doteraz sa tie veci ne... Pričom tí farmári písali na ministerstvo, tí, ktorí boli ano. poškodení dlhé mesiace, možno roky niektorí, že sa tie veci dejú, neodpovedal im nikto. A teraz akože sa to začalo riešiť, pretože to bolo zverejnené, čiže to je prvý šokujúci moment. A druhý je, že naozaj postupne aj vyšetrovanie NAKA a Európskej únie zistilo, že tam boli bohapusto zneužité, rozkradnuté eurofondy. A to nie len to legendárne letisko alebo parkovisko, ano. ale ako na záhumienky, čo je oveľa väčší problém, že oni si zistili, tí ľudia, ktorí mali svoje kontakty na platobnej agentúre a v iných inštitúciách, že kde si kto nárokuje a tie, ktoré boli nenárokované, že ty si vlastníkom, dajme tomu, záhumienky, Zahumienku, okay. neviem, ako sa to skloňuje. A ani nevieš, že niekto, nejaká firma typu Agroporúbka, čo mala tá grovka, si nárokuje a dostáva v zmysle zákona, je to vyše 200 eur na jeden hektár, dotáciu, pričom nemá s tebou ani nájomný vzťah, ty si vlastník, nikomu si to neprenajal, nič, nie je samozrejme vlastníkom, ani nájomcom, len deklaruje, že tam niečo robila a ani to nerobila pritom, lebo tie satelitné snímky, keby to dôsledne niekto pozeral, keby boli počas troch ročných období jar, leto a zima, alebo keby niekto v tej agentúre, keďže už je tri roky platný systém, alebo dva roky platný systém tých ortofotomap, čo, čo vlastne znamená, že celé Slovensko máš nafotografované z lietadiel alebo zo satelitov a vidíš, kde sa čo vlastne robí. A tie prirodzené kultúrne diely, nechcem príliš Jasne. teraz odborné LPC, majú svoje hranice prírodné, to znamená nejaké medze, alebo potoky, alebo lesy. A ty vidíš, že toto je betonová plocha, tu sa niečo obospodaruje. Čiže oni mohli kľudne z Bratislavy, tak ako ja som v tom systéme GSM, neviem, ak sa to volá, tých MAP, videl s jedným farmárom v Sobranciach, tak oni mohli v Bratislave, v platobnej agentúre, si skontrolovať, že tá Firma Agroporúbka tam nerobí na tých záhumienkoch a napriek tomu dostávala na množstvo spojených tých záhumienkov dotácie. Takže... Lebo sa im to nechcelo riešiť. No, na, ne, nemali v tom záujem. No... Nen, neni, neni, neni v ich záujme uh, odhalovať to, čo sa deje pod ich nosom. Ale keď sa to zrazu odhalí, tak už, už, ďakujem, už... O, super, ďakujeme. A potom Ale... vyhodili troch vedeckých výskumných pracovníkov z jednoho výskumného ústavu, ktorý, naozaj som sa tomu venovala s tým, nie, že nemali nič, ktorí nie sú zodpovední za tento systém, kde sa vlastne zneužívali, tie dotácie rozkradali. Im to našili, hneď si našla pani mm -hmm. ministerka týchto troch ako obetných baránkov. Pričom tá hlavná zodpovednosť je evidentne na platobnej agentúre. A človek, ktorý vedie platobnú agentúru, generálny riaditeľ Juraj Kožuch, sedel na tlačovkách s pani ministerkou a ďakomali mne, že som je... zverejnil veci. No tak to je... Čo to je? To je Kocúrkovo Nonplus Ultra 2.0 verzia. Samo no, ale, ale akože prečo sme to teraz začali normálne akceptovať, že novinári, ja už to beriem ako normálnu vec, novinári suplujú v, vole políciu. Nemôžu suplovať. Ale, ale, ale hej, no, ja áno, hej, no Ale tak... hej. Akože investigatíva je ale opäť... tak ďaleko pred hociakým vyšetrovacím tímom v hociakej kauze. No, že to nie je možné. Je to proste absurd. To je otázka na občanov, ktorí volia strany, ktorých nominanti vedú tento štát? Hovoríme o Smeré. Aj o smere ale aj o SNS. Na juhu aj o Moste Hit. Na juhu. Áno. Kde sú ich nominanti. Dobre. Tak tým sme vybavili krátko a stručne farmárov. Ja som ostal nasratý. Ja som normal, ja som... Vybavili sme ich ako tento štát. krátko. Z tohto a stručne. človeka bude Kotlebové zo chvíľu. Hey, no, ja, ja, bym, aj, aj. ja si urobím vlastnú protisystémovú stranu a založíme Kubotopiu. Trošku nožničky a holiaci strojček a do, mm -hmm. do 5 minút. Nie, ja budem úplne antisystemový. Ja budem, že ani no dobre. zatvárať holictva a kadernictva. Tak v... je to neverending story, ale ja chlapci musím končiť, takže dobre, dobre. ďakujem vám my ďakujeme, Že ste prijali moje pechne. pozvanie. An, bolo to veľmi <laughs> dobre som sa o vás cítil. Musím povedať, ako doma. Dá, dáme nejaký darček? Áno. My väčšinou, že keď niekto komentuje, tak my tak po mesiaci vyberieme jeden z komentárov a dáme mu nejaký darček. Máš niečo, čo by si chcel dať ľuďom? No mám, ale to ste mi nepovedali, že mám niečo priniesť. Ja už som sa bál. To už... <laughs> ja som sa bál, ja. <laughs> tak uh, niekedy ti donesiem a dáš tomu človeku moju knižku Slona Zempline. Dobre, tak ktorá, dále. Ktorá mimochodom podľa reakcií čitateľov na Goodreads a neviem na Instagrame, mnohým ľuďom, ktorí žijú v tejto krajine, predstavila krajinu, kde žijú. Čo je tiež dobre, absurdné, že vlastne vďaka tejto knižke, ale nielen vďaka nej, sa dozvedeli, ako to tu chodí. Ja, to je ako, ako... Keď si, keď si obyčajný človek prečíta prvýkrát Arpího Sviňu alebo niečo mm. také. Tak si poželal. Oh. Oh, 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 oh. Pritom toto je naozaj založené na skutočnosti a na reáliách, kde sú aj reálne mená, reálne oh. postavy, reálne miesta, napríklad Mikuláš Vareha, toho času vo výkone väzby, zakladateľ politickej strany antikorupčnej, človek, ano. ktorý bol za zneužitie dotácií a ja neviem čo odsudený, to je tiež to, ako... To si človek nevymyslí. Vlastne, prečo sa venujem e, žurnalistike a vlastne reportážam je to, že keď si dostatočne vytrvalý, dostatočne dlho chodíš medzi ľudí, pýtaš sa, tak sa dozvieš veci, ktoré by si si nevymyslel. Mhm tak... Čo nevymyslíš, to je život. Mnohí hrdinovia Čo je moje... dosť taká trpkokyslá príchuť k životu. Mno... mnohí hrdinovia moje knižky sú medzičasom vyšetrovaní, odsudení, tak... Boli vyhrážky? Museli byť. Museli byť boli, no, Počuj boli. ban. Ešte slovo, tak... A, a máš ban. A máš, ba a máš, máš, v živote ban. Dostaneš Nie, ban, ban na, na nohy. Boli, boli. sa ti tvoje Ale nebolo ich toľko a jednému, nebudem hovoriť kde a komu, som odpísal, že na mňa to neúčinkuje, že keď sa chcete presvedčiť, že to neúčinkuje, tak vám dám kontakty na kamošov od Kosova po Pakistán, tí vám to dosvedčia. Za päti došla odpoveď, že ja sa vám vôbec nevyhrážam, všetko dobré vám želám. No, nenapísal som im, že oni prídu za ním, tí chlapci, ale že by mu dosvedčili, že to nemá zmysel. To je takéto ambivalentné. Ja som minule... Jeden chala napísal mi v snúbenici, že on vie, že je síce zasnúbená, ale že podľa mňa oni sa hodia spolu viac. Mm. A ja som mu napísal iba, že však pod na kávu, že sa porozprávame o tom. A tiež mi povedal, že ho chcem zbiť. A ja že <laughs> nie, že ale chcem ísť na kávu s tebou. Nedokázal som to už otočiť naspäť. Reálne. Hai. A ja som si to neuvedomil. Ja som chcel, chcel, som zahrať tvrdého, ale na káve. Nechcel som ho byť. <laughs> Chcel som normálne len zahrať formu niekde na kave. Mm. A už som sa nedostal z toho. Už na všetci, Ivana chceš ho byť, toto chceš ho byť, čo si ty, aký si ty, až ho, viete čo. Čiže, knižku ti donesem a... Dostanete slona ako na Zemplíne. Ja s tým veľmi súhlasím, lebo aspoň polka toho názvu o zvieratkách, čiže plne s tým súhlasím. A Zemplín, to zase Gabo vám potom povie. Čo je Zemplín, hej? <laughs> ďakujem, vám pekné. Dobre, ďakujem. Na, na budúce Čaute, máme pantheon teda Pantenol, teda... No, píče, jak sa to volá? Pante Patreon! Patreon. Máme... Expecto Patreon. Máme Expecto Patreon a konečne, dámy a páni, vám máme možnosť ponúknuť možnosť vás sponzorovať nás. Je to úžasná vec, lebo prvýkrát v histórii celého tohto podcastu, ktorý som založil a Gabka som tam zobral a je to výborné a fakt máme super hosti. Konečne nastala šanca, že možno by ste nám mohli na to prispieť a nemusíme platiť 300 eur za diel z vlastného vačku, my dva ja do prdele. Takže ak chcete, a prosím, určite chcete, lebo nám píšete, že chcete. Prosím vás, toto sme spravili pre tých, čo nám píšu, kde máme Patreon. Tu máme Patreon, niekde. Čo, čo čaruješ? Hľadám, kde to je. Čo ja viem, kde to je. Napadre tam klikneš a pošli. No to musí kliknúť? Hej, aj okay, tak prosím okay. vás, aj kliknite. Ja aj, som... aj, aj peniaze poslať. Také, hej, okay. musíte. Ale no, prosím. Tak by sa so dalo. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ak nie, tak akože. Aj Pozerajte, aj tak, tak. Aj tak to budeme ale robiť. Budete mať. Ale budete mať lepší pocit, keď pošlete euro. Dve. No akože čím viac eur, tým lepší pocit. Hej, jasne. A čím menej eur pošleš, tým rovnako to my budeme každé dva týždne Neroviť. robiť. Na čem to hovorím? Ja to nejaký zmysel vôbec. <laughs> uh.